Čaute, vítajte pri ďalšej epizóde podcastu Luživčák. Sme veľmi radi, že tu ste a ľúbime vás naspäť. V prvom rade disclaimer, toto video sa nenatáča na území Slovenskej republiky, ani Európy a vlastne ani Zemegule. Sme úplne mimo ni a hoci ako by si sa chcel uraziť a mať na nás nejaké právne následky, tak nemaj, prosím ťa. Áno, toto je komediálny podcast, takže prosím vás, všetko tu berte s ľahkosťou. Podporiť. Podporiť? Nás môžete, ak chcete po tomto výkone. Na Patreone. patreon.com/luživčak je tá stránka, kde nás môžete podporiť a dobročinne zo srdiečka nám dať vašu podporu vo forme peňazí. A takisto si môžete kúpiť náš merch, ktorým nás podporíte tiež na internetovej stránke luživčak.com alebo gomerch.sk /luživčak, kde je aj platobná brana na karty, takže keď chcete platiť kartičkou, môžete cez gomerch. Alebo buďte ako ja, pošlite normálne cash obálke poštou, ako poriadny a zodpovedný občan. No a vy, čo nechcete míňať peniažky, tak nám stále viete pomôcť, a to tým, že nás budete lajkovať, komentovať a hlavne veľa zdieľať, pretože to, že nás máte radi, najlepšie bude, keď to dáte vedieť aj všetkým svojim kamarátom a oni nás budú mať radi tiež. Takže, užívajte si epizódu. Aj, ticho. Teraz už 3, 2, 1. Sumivý vitamín C. No? Na čo ti to je? Opatrne, teraz mám len 3 minúty a vybuchne to. Ježiši, ty si... Ja sa... on spravil spojit, on stlačil lističku. Ach, to sme vriči. Ja som si myslel, že to je USBčko. Cigoška elektrické. 1,5 roka, koho ste tu už mali za 1,5 roka? Ježiš, začínali sme Luizou. Čo ja, tak začínali sme takými komikmi našimi, hej kamarátmi. Bol tu Sámko Trnka, Miško Satmár, Hudák tu bol. Luiza, Kika Farkaška. Joe Trendy. Hej, no. Začali sme komikmi a potom sme prebehli akože rôzne veci. Bola tu riaditeľka Plamienku. Vieš čo Plamienok? Hej, to je... Hospic, no jasné. Jop. Tak to bol, to boli 2 hodiny zábavného formátu veľmi. Ty vole, a to ste akože ona, Charitu, to ste museli akože si tak strážiť, ne? Teda ona. Nie. No hej, ale to však, ale to... By sa to tak absolútne nezhodilo, lebo... Nie, však, to nesmieš, však, ale je to človek, vždy sa rozpráva s každým človekom to, ako sa s ním rozprávaš. To, že sú náhodou pri tom kamery, je... Vieš, čo myslím? Rozpráva sa s človekom, ako človek s človekom. No, nikto nedá toľko slov človeku, ako Kubo človeku. Keď sa my traja rozprávame, tak sa normálne rozprávame. Keď tu pani rozpráva o zomieraní detí, tak akože... Ten rozhovor je naozajstný. Ne, nehráme divadlo, nič sa nedeje. Toto je doslova len 5 kokotov. Toto ešte bol. Ujo Dobijaš. Ujo Dobijaš bol super. To ma strašne bavilo. To som sa veľmi naučil. Ujo Dobijaš ma naučil veľa. Aj keď teraz Ujo Dobijaš je kto? On je záchranár. Záchranár, no. On napísal s ním tak, robí že Mišo? Volali ste sanitku, či jak toto? Áno, mohol s ním robiť Mišo. Mohol s ním robiť Mišo niečo. Záchranárov. Taký starý prezident. Prezident dobrovoľníckého Červeného kríža na Slovensku. Jo. A plus ešte stále robí v záchranke. Taký starý pán. William Dobijaš? William Dobijaš, hej. Reálne, 60 dačo ročný chlap a ešte stále chodí na výjazdy záchranky. Koľko ročný? 60 dačo. Ale však to je ešte málo, nie? Tak potom 70 dačo. No už ten vek, kedy by nemal chodiť do záchranky. Hej, vieš čo? Ja, lebo 60. Vieš čo, keď vyšlapal tieto tri poschodia a sadol si tu, tak som mal pocit, že mu voláme tú sanitku, z ktorého by mal prísť, hej? Ale zjavne stále pracuje. To nemohol mať 60 a niečo. Je to starý. Ja som zlý v tomto, ja som veľmi zlý. Ja som hrozne zlý v tomto. Ja úplne, že och. Aj včera boli v televízii, Júka pozerala televízor a ja jasné, ten Vlado Voštinár, čo chodí ľuďom do života, sa im naserie a urobím novej byt bývanie. Vnútri a nové oni dojdu, že oh my god, sme úplne prekvapení, aj keď celý čas sme boli za dverami. Tak boli tam dve deti, dve baby malé a nevedel som im odhadnúť vek. Lebo vyzerali ako malé deti, nemali žiadne ešte tie pohlavné orgány, znaky poznávacie dospievajúceho človeka, ale vyjadrovali sa, že ty si kokot bakalárku obhajoval menej erudovane ako tieto dve dievčatá. To bolo neuveriteľné. Bola som veľmi prekvapená zo zmien, ktoré sa udiali v priestore a ty bože... Ty máš 7? Ako je možné, že máš 7? Ja keď som mal 7, tak som súšený duch horčica. Holo. Proste úžasné to bolo. Neviem odhadovať dobrý vek.
Čiže možno mal doby až 72. Nie. Možno mal 82. V tom prípade sa cítim zle, že som mu nepovedal o tých schodoch, čo tu máme. A mali sme super hosti, čo sa každý vlastne. Šoko a potom z takýchto divných hudobníkov sme mali proste... Laskyho. Lasky. Kuka z Horky, že sme teraz... Čo znamená divný hudobník? Že není komik, to som to... Nie, že už len to, že je hudobník, hej? Hej, čo si? A už je všetko ostatné je divné, hej? A čo, kto je... To tu bolo ľudí, ale snažíme sa tak, aby to bolo aj zábavné, aj poučné. Vždy, keď natáčame, dajme to, máme teraz blok štyroch, čo sa dneska boli dvaja ľudia, zajtra sú dvaja ľudia, aby sme mali epizódy, tak vždy, keď je to natáčané, tak viac menej sa to vždy snažím tak vyskladať, aby bolo aj zábava, aj poučenie. Lebo to akože robím to pre seba, lebo ja sa chcem baviť s ľuďmi, ale evidentne to niekto aj pozerá, tak nech sa aj proste so mnou niečo naučí. A Gao Gabo ničom sa nenaučil nikdy. Nič. Mm-hmm. Nikdy. Pozri. Ja som to na to, aby som napríklad tieto podcasty štartoval, takže môžeme. Hej, no sme. Frank, sme. Môžeme. Dobre, tak tleskneme a začneme. 3, 2, 1. Správne. Frank, nechcel si ešte dodať čtvrtú dobu? Timing zlý, jak hovada. Dobre, čaute, sme späť a máme tu veľmi špeciálneho hostia, ktorý mi je špeciálny. Dneska veľký potlesk. Filip Tuma. Sme hrozne... Ako dlho by sme vedeli tých naťahovať, čo to iba počúva v aute? No, kým mi nepovedal prvú vetu po slovensky, podľa mňa. Kurva drát, okej. Okay. No, máme tu Roba Jakaba. Je to herec a náš človečik. Konkrétne môj človečik, lebo som sa s ním už raz v živote rozprával. Preto som mal pocit, že ho môžem zavolať. Tým pádom, že si zistil, že viem hovoriť, tak hej, som hej. Splnil základnú podmienku na to, aby som mohol byť v talk show. Máš funkčné všetky sluchovo rozprávacie orgány. Počúva, inak sranda, sorry, že ti skočím do reči, sranda s tým Filipom Tumom, lebo keď sme robili panelák okay. A boli prvé také podpisové akcie jojkárske, vonku v meste, tak ja som bol ešte taká menej významná postava. Filip tam patril medzi tie prvé také akože hlavné postavy. Tam hral teplého čašníka, ktorého potom už nehral. Ale išli sme na... Čo sa stalo? Už ním bol, či čo? Nie. Neviem. Stal sa. Potom už ho vypísali proste. Dobre. Práve, že sa asi nezžil, lebo to nechcel. Dobre. Takže... Ježiš, začal to brať tak vážne, že teraz ho nájdeš obsluhovať v Apolóne. Nie. Tak keby to tak vážne bral, tak teraz nemá dve deti s Nelou, nie? Ježiš, á, okej, dobre. Ja neviem ne. Toto, ospravedlňujem sa. Však nevadí, ja ti to akože ozrejmím. Však sa učíš sa bulvár napríklad vidíš? Momentálne. Vidíš? Nice, to tak ja nie som nejaký špecialista v bulváre, ale počkaj, ale aby som to dovolil, lebo keď mi pretrhneš nič, tak som úplne v onom, vieš. No, počúvaj, boli sme Jojka v meste v Žiline a teraz každý tam už mal vyrobené tie podpiskarty, okrem mňa. Sme tam prišli a že ježiš, že sorry Robo, že tebe ešte nemáme podpiskarty. Ale že nevadí, že tu máš Filipové. Filip tam tedy nebol, Tuma. Čiže podpisoval som sa, ja neviem, 200-300 ľuďom na Filipové podpiskarty a jedna jediná pani mi hovorí, že ale v skutočnosti vyzeráte lepšie. Ale chápeš, normálne úplne bez problémov. No ale to sú tie chybné kartičky, ktoré majú príbeh a budú mať scénu. Áno. Vieš, ako to býva? Vieš, čo jasné. Boli tie hokejové... Jakaba na Tumovi. To je, keď máš gréckého na ultrazlatej a ešte pozadie Hašek v branke. Vieš. Boli také zberateľské kartičky a vlastne aj známky sú takto, že nie sú drahé tie známky, ktoré sú, ale tie, čo boli chybné. Tie, čo sa chybne vyrobili, tak tie sú strašne drahé, lebo vlastne ich boli... Aha, z tej edície. No jasne. Čiže Tumové podpis karty s tvojim podpisom budú mať o dosť väčšiu hodnotu ako tvoje karty s tvojim podpisom. Ak ešte vôbec existujú tieto karty, vieš? No ak náhodou existujú a myslíte si, že nemajú hodnotu, pošlite ich prosím na sídlo Luživčák Corporation, my sa o ne postaráme potom. Ja zase podľa mňa to tí ľudia na takýchto jojkárskych akciách zbierajú jak Pokémonov tie kartičky. Nie? No to hovorím, že podľa mňa už tí ľudia, čo zbierajú podpis karty, tak ich majú toľko doma, že neviem, či tam nájdu Jakaba podpísaného na Tumu. Inak keby ste to náhodou doma našli, tak mám veľmi jednoduchý podpis, že tu nemáš pero a papier.
Lebo... Určite nájdem perové papiery. Mňa poprosili v banke, akože teraz dám návod ľuďom, ako... Ako vybrať ako peniaze ako z môjho účtu. Vybrať peniaze z môjho účtu. Tak to si môžete s Kubom podať ruku, ten má tiež presne taký istý podpis, že to napodobní každý. Potrebujete k tomu občiansky preukaz, zdravú drzosť a ešte... Ešte viac zdravie drzosti. Oranžovú reflexnú vestu, lebo to sa dostanete všade. A potom... Ja to mám pravdepodobne rovnaké, kámo. Preto som bol takýto igr. No, tak takto vyzerá môj podpis. Ó, to vieš, máš ho? Dobre. Tak toto je Robov Jakobov úradný podpis. Ukážem ti môj bankový podpis, hej, keď sme pri tom. Hej? A takto. Takto, hej. Lebo takto bol som na tej elektronickej, takto, áno, lebo to elektronické pero. Aha. A dával som svoj podpis, prvý nič, druhýkrát nič, tretíkrát nič. Tak som sa nasral. Chytíš takto. To ako dláto. Toto. Tak to je... Je moje... Toto musím urobiť odvtedy v banke, keď... Ježiš, to je tak smiešné. Takže dámy a páni, máte momentálny prístup k veľmi málo peniazom chudobného komika. A tu sa nejdem vyjadrovať, ale hovoril, že hral v paneláku, čiže... To už bolo dávno. OK, to dobre, bolo to dávno, ale zas medzi tým bola partička. Máme to porešiť. No ale v každom prípade mi pani v banke hovorí, že pán Jakob, nechceli by ste si zmeniť podpis? A ja hovorím, že a kvôli čomu? Že pozrite sa, že máte úplne jednoduchý podpis. Ja hovorím, no dobre, a keď si ho zmením, čo to znamená, že keď prídem do banky, že musím stále opakovať ten istý? Že no tak to prirodzene. Ja hovorím, aj tak to ne. Nie, chápeš, že vymyslí si nejaký komplikovaný podpis, lenže potom sa sám nedostaneš do svojho účtu, pretože ja mám taký podpis, ako mám, za prvé, pretože ho viem zopakovať. Hej, za prvé a za druhé, tie podpisy nie sú až tak dôležité, ako sa oni snažia sa tváriť. Nám, že sa sú, tváriť. No. Nikdy nie? Si neprišiel do banky, že potrebujem svojich 10 000. Oh, tak tu len sa podpíšte. Nie, musíš dať občianku, musíš dať ešte niečo. A podpis je len chujovina nakoniec, ktorú aj keď dvakrát netrafíš, tak no však to je dobré, ste to vy. Je, presne takto som teraz zrušil účet v Prima banke a elektronický podpis. Podpísal som a teta, že skoro, nie tak úplne. A ja hovorím, čo tam je zle? Toto musíte tak trošku viac. Som dal druhýkrát, už sme blízko. A nakoniec mi ho presne takto mi otočila monitor, ukázala mi môj podpis. Ja som ho takto napodobnil a dala mi moje, zručila mi účet. Jasné. Ako no že... ale čo to znamená? Že nás len šikanujú. Hej, len nás šikanujú. Elektronickým podpisom. Je to proste vec, ktorou úredník sa ti dostáva naspäť za to, že žiješ dobrý a slobodný život. Tak. Je to tak? Nie, je to daň za to, že si môžeš vybrať svoje vlastné peniaze. A, nie, že, nie, tá si... sa volá poplatok za správu účtu. To je... Hej, hej. Čo ale si? Väčšinou, keď som mal, keď mi trošku pribudlo peniazy na účte, tak sa mi ozvali, minimálne mi v momente mi zvýšili na kreditke, akože, jak sa to volí, limit. Tak ja som prišiel do banky a hovorím, že prepáčte, že asi ste sa pomýlili, vy ste mi zvýšili na kreditke limit. Že nie, že to máte ako bonus, že videli sme, že sa mám, že tam máte nejaký finančný obnos. Ja hovorím, ale ja taký bonus nepotrebujem, lebo ja ten bonus, ja neviem narábať s peniazmi a tým pádom ja to miniem od vás tie peniaze. Avšak nám o to ide. Ja hovorím, ale nerozumiete, ja to nechcem. Prosím vás, znižte mi ten limit. A začala mi rozprávať proces toho, ako zložité to bude. Ako zložité je nezobrať si o nich tie peniaze, chápeš? Yeah. Takže ty si ich radšej zoberieš a keď si taký človek ako ja, tak ich minieš, lenže ich musíš vrátiť. No jasné, lebo máš 27% úrok na kreditke. No to neviem, koľko no, percentný, ale... Tak fungujú kreditky. Ty si vlastne požičiavaš od banky peniaze a vždy ich potom musíš na konci mesiaca splatiť. A ak ich nesplatíš, tak sú na 27% úrok. A niekedy aj na horší. Podľa toho, ako máš kreditnú spoločnosť. Dobre, pravím, neojebávam však. OK, ďakujem. To je tretina peniažkov, večak, ale to by malo byť protizákonné pre Boha. Jop. Akože však je zákon proti úžere, že nemôžeš chudáka z dediny zdierať. Tak to vysvetľuj poštovej banke, kde si zoberieš dostupnú požičku, dostupnú pre každého, je dostupná pre každého, pretože je s 30% úrokom. A dajú ti ju, hej, ale potom ti zoberú ženu, deti a všetko. Toto je napríklad vec v rámci tejto krízy, čo bola. Čo som bol celkom taký rozpoltený ohľadom toho, že či sa mi to páči, alebo sa mi to nepáči, že vlastne, že čau, je korona kríza, nemáš peniaze, my sme banka a pomôžeme ti s peniazmi. Aj mne volali, no. Ale nebolo to, že ani jedna z tých požičiek nebola
bezúroková. Nebolo to 0%, nebola to pomoc. Bolo to, že čau, nemáš peniaze, si v úzkých. Predáme ti produkt. Zarobíme na tebe teraz. Všetky tie banky sa tvárili, že altruisticky idú mega pomáhať. Čo je bracho? No, treba ho pustiť. Zdraví ťa. Ne, no to nepúšťaj. No, treba tam ho pustiť, je úplne zlé heslo. Okay. Pustíte krakena. Vieš, ani jedna z tá banka naozaj nemala tam činy, kde mala slova a nikto nedal 0,0 úrok. Peď, ale to by mali aký smysel? Na čo by ti požičiavali peniaze? Lebo si ich klient vážia si ťa a chceli by ti naozaj pomôcť. Napríklad, neviem. Asi som moc banko humanista. Lebo mali reklamu o tom, ako humáne robia požičky, ale actually ale to reklama nebolo. Reklama bude vždy len reklama, nie? No veď. Ale to není pekné. To som sa ťa práve chcel opýtať, že to si fakt myslíš? Ne, nemyslím. Ale tiež mi volali z VUBčky, že dobrý pán Živčák, že my sa staráme teraz o klientov a že hovorím, aniž nepotrebujem. Že máte rezervy? Hovorím, mám rezervy, áno, že mám z čoho, že všetko. Mentálne. No dobre. Smutná, hej? Hej, že, a nevieme vám nejako pomôcť. Hovorím, viete, dajte mi hypotéku na byt. Dáme vám. Hovorím, nie, pozrite si môj účet. Aha, nedáme vám. No jasne. To tak funguje. Tak ďakujem, že ste mi nepomohli. Ale ináč toto je prdel, že napríklad tie, že ako náhle som ja začal mať kúsok viacej peňazí na firemnom účte, už nemám, nebojte sa, internet, už som rovnako chodobný ako všetci. Ešte vám neoplatí učiť sa Kubov podpis. Aj, toto je zbytočný zdra papier. A tak sa mi začali ozývať so zaujímavými ponukami. A nemalo by to byť také, že nikto by nemal vedieť o tom, koľko ja mám na účte? Prečo sa mi zrazu začali ozývať rôzne ľudia? Aj toto, no, že ozval sa mi týpek, že si vyhľadal na nejakej stránke na internete, že mojej firme sa darí. No, lebo dáňové priznania. No, ale Finanstat máš úplne, že to je verejná vec. To by nemala byť verejná vec. Ja si tiež myslím, že nie. Ale... Ja si nemyslím, že to by malo byť verejné, že ty máš vedieť. Dobre, dajme tomu ako politik. Ako náhle si politik, tak okej, nech máme prehľad, či nie si one. Skoro, tak okej, budeš ukazovať účty a budem vedieť, koľko zarábajú firmy, v ktorých by si nemal, ale koľko figuruješ vždy, bracho. Ale ja ako úplne súkromná osoba, prečo niekto, kto napríklad ma nemá rád, alebo si súkromná osoba, tvoja firma má zverejnené financie na finančnom state, nie tvoje súkromné financie sú zverejnené. Dobre, ale som jednočloveková SROčka, moja firma a ja... Si podnikateľ, si slovenský podnikateľ. Som malo pod, akože... Nechápem to. Neviem, prečo by mal... Akože ja, ani Ivka by nemala mať full prehľad o mojich peniazoch. Prečo by... Prečo? Financie sú úplne najsúkromnejšia vec. Pozri sa, keď začneš podnikať napríklad s drogami alebo tak, tak to máš úplne načisto. To je čisto na čierno všetko a je to vybavené. No neviem, podľa mňa to je... To lákavá ponuka, podľa mňa myslím. Neviem, či to no, bude... Nie je to ponuka zrovna odo mňa, ale... Ja poznám Kuba, keby on podnikal s drogami, to isto niečím sekal, to by nebolo načisto. A ja by som skrachoval. Ale by si veľa zarobil, čo robíš? A ja by som práve, že skrachoval. Každý no teraz skáče... na korone by si podľa mňa, keď sa nelieta, tak myslím si, že celý drogový biznis, ktorý prelieta cez celý svet, neviem, je na neviem, jak drogový, ale akože Amerika hlásila, že... ganžové obchody, tam, kde sú legálne. Takže ganža išla, že to boli brutálne, že boli za prvých 24 hodín boli vypredané kompletne všetky legálne obchody. No, lebo zásoby. Každý sa zásobil vidíš, na doma. U nás sa hajzlak kupuje a rýža a múka. No, v Amerike sa ganža vypredáva. Tak pozri sa, aby raz za čas sa naje, ale aby mu Matrix išiel celý čas. No. Ty si jaká právna forma? Ja? No? Ja som právna forma fyzická osoba, potom som zamestnanec divadla Astorka a potom no, mám... TPPčko v Astorke? TPP čo? Aby trvalý pracovný pomer. No, ja som trvalý pracovný pomer v Astorke. Okrem toho mám dve SROčky ešte. Z DPH a bez DPH. Ty máš porešať. Doteraz som bol, už pri bez DPH už sa strácam. Ja nikdy neviem, ktorú mám. Ktorú mám? Ty máš, že ty nie si placa. Asi bez. Dobre, to je tá jednoduchšia? Áno. Podľa toho, čo chceš robiť. Ale ja som netočil. Astorka má normálne takto, že pevný súbor zamestnaný? No jasné, my sme pod vyšším územným celkom. Bratislava, pod Vúdskou. Pod Vúdskou sme my, potom myslím divadlo Arena a neviem, čo ešte z kultúrnych inštitúcií podporuje, ako Vúdska priamo.
No ešte on je Národné osvetové centrum. To není... To je tiež Vucka? No... Jasne. Myslím, že to neviem, či to nie je rovno pod štátom. Sa mi zdá, že to není pod našim územím celkom. OK. No tak my sme trvali súbor Vucky. Je Vucka, aha, to je akože to je Bekis a toto všetko? Či to je ešte ďalšie niečo iné? Župan, to je zase územný iné. Celok je Župan. My máme strašne veľa vecí, ktoré podporujú strašne veľa vecí a aj tak stále nič nemá peniažky. Len sa pýtam štát, že... Čo robíme zle? Teda čo robíte zle? My nerobíme zle nič. Ja nerobím zle nič, ja sa snažím robiť. A bol som aj voliť, bol som robiť veci všetky. Volil som tých, čo prehrali. Tí, čo mali 9 celá... Nie, 7 spolu. Potrebovali, 6,9 mali, 6,9, tak. 6,9. 9 to hlasov im chýbalo. A každý mi hovorí, že neni to súťaž a že som dobre odvolil, ale ja osobne to beriem tak, že si prehral súťaž. Že môj kôň prehral. Áno, proste ja môj to tiež prehral. Tak beriem. Nasred. Tiež by som mal radšej v parlamente stranu, ktorú som vodil. Hej, a každý je ženíšek, ale ten hlas aspoň bol dobrý, lebo nedal hlas tomu a tomu. Nie. Bolo to, že som vsadil na zlého konia. Ty si odkiaľ ináč? Ináč? Ináč, hej, ja, alebo aj normálne. Som z Nitry, narodil som sa, rozmýšľal som nad tým, že kde som sa narodil, hej. Narodil bolo som sa v Nitre, potom som začal vyrastať, moja mama pochádza z Čifár, to je taká maďarská dedina medzi Nitrou a Čeky to volá, že Čifáre, že to je akože talianská dedina na Slovensku. Čifáre, Čifáre. Paprdele. Medzi paprdele. Medzi Nitrou a Levicami a potom sme sa presťahovali do nitrianskych Hrnčiaroviec. A chodil som na základnú školu najprv do Vrábel, 3 roky. Inak viete, s kým som bol spolužiak? Na strednej, základnej škole vo Vrábloch. Na základnej škole vo Vrábloch som bol spolužiak, to a som potom som zistil, že ho volajú Desperado. To bol vyvolený. Hej. On bol memkový typek, z neho bolo strašne veľa memečiek, on mal nejaké také super... Čo sú to tie memečka? On taký len ten obrázok s nejakou jeho proste... S niečím, že... Hej, s nejakou jednou vetou. Keď sa ráno zobudíš, aj ti zle, aj tam ano, je to... Ano, ani on bol toto, že on, že každý by je jeho otec, to bolo jeho memečko. Áno. Desperado, že on je môj otec, on je môj otec. Hej. No a potom som išiel do Nitry a tam som chodil na Jašikovú, to je už tiež teraz premenovaná, a potom som chodil na strednú elektrotechnickú. Do Nitry, do Mlynáriec. Čo sa študuje na elektrotechnickej strednej škole? Budeš sa čudovať? Elektrotechnika? Ty kokos, počúvaj na šupu. Ja som normálne vizionár. Normálne na prvý krát. Ja normálne... Ty máš nejaký brutálny intelektuálny kurz. Jak beluga, ja mám mega brain. Ale... Čo, ja chcel som ti dať alternatívy, chcel som ti dať normálne, že 10... No dobre, ale je to nejaký auto, elektro, alebo čo, je to všeobecný? Čo... Nie, ja som slaboprúdár. Slaboprúdár je tu televízory, ale toto už, to už je pre mňa úplne sci-fi. Ja vlastne neviem poriadne ani vymeniť žiarovku. Ale to, že toto už je skôr internetový technik týchto nových. To už neviem. Možno sú takí, čo to opravujú. Franky. Ja to určite nie som. Slaboprúdár, no tak ja som slaboprúdár. A vieš, má toto vnútri ešte káble, alebo rovno tam je Bill Gates len na tú druhej strane a kresli mi to. A kresli. Ó, ja som to vedel. Podľa mňa tam leží nejaký typek s foťakom a fotí si ťa a to sa všetko zaznamenáva. A ja som chcel, aj som hľadal STV1, som si chcel nájsť a nastaviť a napísalo mi, že to nepúšťa to propagandu. Jak sa máš? Čiže už možno bude lepšie, už ho idú vymeniť, tiež čo? Čo si, toto bol vtip, ktorý mal strašne málo za sebou humoru. V vedomosti. V podstate neviem. Vtip, ale hej, malo, humor, byť, malo no. By tam byť lepšie. Možno by tam mohlo byť lepšie teraz. No dobre, ale ako si sa dostal, bol si amatérsky či herec, alebo čo si začínal? Začal si s Luizou, hrával si v Nitre? No, alebo s Luizou čo, sa poznáme cez jej rodičov. Cez jej rodičov sa poznáme cez staré divadlo a cez žúry a cez tieto akože... jak sa to volá? After party. Hej, ale jednoducho party, lebo niektoré tie party boli ešte pred before. Party. Vieš, predtým ako začala nejaká oficiálna party, my už sme mali svoju party. Takže... Sme mali nakúpené. No, čo sme mali? Nakúpené. No jasne, niekedy. Ale počkaj, keď sme spolu sa Španielsku rozprávali, no. Tak si mal strašne veľa zaujímavých zážitkov z toho, kde sa si bol pracovať.
Počúva, ja mám celkovo veľa zaujímavých zážitkov v živote. Ja som z teba bol absolútne v prdeli. Vážení diváci, aby ste vedeli, boli sme s manželkou, vtedy ešte nie manželka, vtedy ešte to bolo to, čo je predtým. A boli sme v Malage na dovolenke. A ozvali sa nám naši kamoši, že sú tam tiež niekde a niekde išli a sme sa tak striedali po tom Španielsku a vychytali sme sa v jednom bode a potom si tam došiel ty a kvasili sme v reštike a strašne to bolo super, lebo som si, ty si fakt, že mal strašne veľa, ty si, on, sedíš v španielskej reštaurácii a dojde tento fele a príde čašník a my tam všetci, vieš, ja aký som v reštaurácii, mm-hmm. Please excuse me, can I have a little me. A tento, ben, či de púč, či de štrembele. Donesli krevetu, pozdrav na ňu, ne, to sú chlapí. Lebo však je z talianskej dediny. Si ja som z Čipotle. Čifáre. Čifáre, ale to je talianské. Ospravedlňujem sa, čifaristi. A takto, a ja som bol, že čo? A potom sa začal bať. Potom samozrejme, oni museli s mojou ženou žurovať, ja som išiel poslušne na hotel, ako Kupko správne chodí. Išiel som pekne búvať, on išiel niekde na žurku. No a ty si hovoril strašne zaujímavé veci, tak počkaj, ešte nepoďme ešte na Luizu, ešte, počkaj Luizu, ešte máš čas, dobre? Ešte. Toto bude celé o Luize vlastne, hej? On, hej, vlastne. Ty nevieš, ale na konci mi dáme stenu preč, že ona tu bude, jo, celé toto. Hej. Potom príde rozboril a dáme niekoho na vozíček. Či nie, počkaj, ináč sa to robí. Úplne ináč sa to robí. Hej. Skončil si strednú elektrotechnickú školu. Už vtedy si robil niečo divadelné? Ťahol tieto recitál, chodil si kubiny? Povedz, strašne ma to zaujíma. Myslím si, že som bol recitovať, ale to by som sa ešte vrátil k tomu, ako som ešte neskončil strednú školu. Please. A to bolo počas strednej školy, alebo teda počas základnej školy, by sme písali v 5. ročníku, jak deti, že čo chceme byť. A ja som napísal, že herec. To bol celý tvoj sloh, toto si odobstvoval. Každý sme mali napísať na papier, čo chceme byť. Ja som napísal, že herec, ale vlastne si to pamätám iba ako taký emotívny poriv, lebo ďalej som už potom chcel byť elektrotechnik. Takže vôbec neviem, kde sa stratila táto nejaká... Nebol to bolo iba nejako skrat? Podvedomie. Nebol asi to bol skrat. Podľa mňa to bol skrat, ale... Keď si pod tlakom máva skratové skratky v mozgu. Tak potom šiel ja toho elektrotechnika, aby tie skraty vedel riešiť, vieš, tak normálne to ešte študovať. Ale... Pamätáš, Gabo, na intraku, jak ja som si objednával rezen z rýžou, lebo bol tam kuchár, ktorého som sa bál. Bol kuchár veľký v menze na Atriákoch, dole táckárny. Tak bol chlap, veľký, ktorý všetkých som si ja vedel objednať, pani toto, toto. Ale keď tam bol on, tak on bol taký, čo chceš? A ja vždy som spanikáril, rezeň! On s rýžou! A potom minimálne dvakrát za týždeň som sedel za stolom a pičoval, ako som žral suchý rezeň zo suchu a zapíjal to čajom a nadával a všetci sa mi smiali a na druhý deň, ak tam bol, som to urobil znova. A úplne, vieš, to mohlo byť také, že ty čo chceš byť, Drobo? Herec! Elektrikár. Hej, a vzadu, herec, slaboprúdar. Prečo si nepovedal elektrik? To ja som raz bol, keď hovoríš o takom, že niekto vyvíja na teba tlak, tak ja som bol vo svojom uvoľnenom vesmíre, po opici som stál v pohostinstve v rade na niečo a teraz sa tak posúvala tá rada a ja som tak rozmýšľal, že ja, že som po opici, že dám si, neviem, kofolu alebo neviem, dám si asi radšej minerálku. Tak mi išlo stále, že kofola, minerálka. Takže, no čo to bude? Malé pivo. Hej. Ale že normálne z fleku mi to podvedomie. Z fleku. A celý čas mi bolo zle, strašne mi bolo zle. Hovorím, kofola, či mi urobí dobre, sladké, alebo len čistá voda. Nech sa páči, čo to bude. Malé pivo, poprosím. To je presne to. A najhoršie, že ja som sa to snažil aj sa toho zbaviť, ale evidentne je to nejaká vec, ktorá ti zostane. To je podvedomie. To je, to ti navždy ti to zostane. To, čo majú deti a dávajú to hneď von, yep. Tak my sa to ako dospelí pomaly učíme postupne zatláčať dole. Ale akože je to dobré, lebo ja nemám rád rezen s rýžou. Akože bolo by pre mňa... A ja mám rád, ale pivo. Malé pivo. Zase, takže to je... Pre mňa by bolo veľmi výhodné urobiť ten posun a personálny rast. Akože, ale shit. A minulé sa mi to tiež niekde stalo, presne. Takto v Orbánovej nejakej takéto, tiež táckárny som bol a tiež rezen s rýžou. Ešte aj Ivka bola so mnou a úplne ma vysmiela ako šteľa. Že ty si uvedomuješ, že ty si proste dospelý, 30-ročný chalán. A ty si objednáš kokotinu, ktorú nechceš jesť a už hovoríš tie slova a vieš, ale len aby si sa spoločensky necítil awkward. Ja mám kamarátku, ktorú keď prídeme do reštaurácie, Agata, Solčianska, už teraz Spišáková, tak my si zoberie... Poznáš? Mm-hmm. Teatro Tatro poznáš? Áno.
No, vidíš, takto. Zoberie si takto jedálny lístok, všetci si vyberáme. Všetci už pomaly máme poobjednávané a ona... Ja neviem, či si mám dať guláš, alebo... Počúva, vyberá si fakt, že dlho, ale vždy si dá vypražaný sír na oka. Vždy. Agata, nenatiaľujú to už, aj tak si dá sír. Ale toto je... Ne, pravda. Ne, guláš, alebo... Ne, možno si dám niečo iné. Toto risotto vyzerá celkom dobre, vypražaný sír s ranokami a tatarku. Ale ináč joke je v tomto, ja toto dosť využívam, že väčšinou si robím ten prvý inštinkt. Keď si otvoríš lístok, pozrieš sa a prvá vec, ktorá ti naozaj zarezonuje, tak väčšinou, keď si ju nedáš, tak si tak olutuješ, olutuješ to, čo si iné, vybral, čo si vybral. Úplne to olutuješ. A pokiaľ niekto druhý si to objedná, tak si, že shit. Teraz to mám potvrdené. Že som si ja to som mal... idiot. To je super. To si to páči. Kedy prišiel ten druhý dindzik, že si prepol zase z elektrikára na herca? Jaj, no tak pozri sa. V tom 5. ročníku som napísal, že herec, potom to zmizlo. Potom zrazu mi zasvietilo, že elektrikár. Tak už zo základnej školy som sa prihlásil na elektrotechnickú, zobrali ma. Tak... A aj si doma pižľal kábliky? A robil... Prvý ročník, hej. Fakt? Prvý ročník som bol normálne presvedčením, vnútrom, všetkým som bol elektrikár. A som si tak sadol sám zo sebou a hovorím, že to je super, že si prišiel na to, že čo budeš. Že je to perfektné, lebo niekto proste strašne veľa sa motá v tom živote a nevie prísť na to, že čo vlastne chcel byť. Až kým sa domotá do konca života. A ja som si hovoril, že to je perfektné, že viem, že teda chcem byť elektrikár. Tak toto ma bavilo v prvom ročníku. No a prišiel druhý ročník a zistil som, že ne. Mm. Že som sa sekol. A mal som spolužiaka. A čo, akože prišlo to tým, že sa zmenilo učilo, alebo si objavil, neviem, že babi lepšie dostaneš, keď ja si herec? Nie som vôbec matematický typ a zrazu som zistil, jo, že... Matika, fyzika, to je základná elektrika. Matika, fyzika a toto. A pajkovanie ma bavilo. Jediné, čo si doteraz, čo viem bezpečne urobiť z elektriky, je, že neurobím studený spoj. Tak ty vieš, čo to je, nie? A ja viem, čo to je. Aj ty vieš, čo to je. Tak ma poučte. Počkaj, ty si tiež elektrotechnik. Nie, ja som geodet, ale keďže som rádioamatér, čo sme už dneska spomínali. No, tak tým pádom... Áno, keď máš plošný spoj, taký prosím ten ťa, veľký dynzik. Som evidentne jediný v tejto miestnosti, kto nevie, čo je studený spoj. Nechcem ďalej byť za hlúpeho. Please. Studený spoj môže byť aj keď dva ľudia sa nemajú radi a majú nejaký styk, ale veľa to... Ja studený spoj, to je, že s prostitútkou. Že... No, to môže byť tiež. Okay, ale v elektrotechnike je to niečo iné. Áno. Takže keď máš plošný spoj, keď máš na súčiastky napajkované na takej tej doštičke, vieš, keď hoci čo otvoríš, tak z jednej strany sú súčiastky a matičná z druhej doska. Strany... Videl si keď matičnú dosku otvorenú? Mm-hmm. To dobre. To zelené sú tam veci. Áno. Tak z jednej strany sú súčiastky a z druhej strany sú iba také tie sú bodky cínu. Áno. No a to keď zle zapajkuješ, tak tomu sa hovorí studený spoj a potom ti nefunguje celý plošak. Tak. Chápem. A ja viem robiť tie spoje kvalitné. To je jediné, čo si pamätám z tej elektrotechnickej školy. No ale môj spolužiak bol v amatérskom divadle, teda poznal ľudí z amatérskeho divadla a neviem, ako sa to dostalo do reči, Peťo Antala. A hovorím mu, že počúvaj, že ty poznáš niekoho, alebo teda vedel som, že nemôžeš ma na nich nakontaktovať. A hudobno-amatérske divadlo v Nitre a HAD robili konkurs, tak som išiel na konkurs a zrazu som sa dostal do amatérskeho divadla. V momente som prevrátil list z elektrotechniky a ja, môj život, aj všetko, moje myslenie sa dá nejakým spôsobom kategorizovať, že čierne a biele. Akože viem tam natesnať tie farby aj medzi tým, ale to už iba životom mi prišlo, že to tam viem, že sú medzi tým, okay. Ale inak moje rozmýšľanie je čierne, biele. Neviem, z čoho som vlastne na toto skočil. To americký policajt. Lebo? No. Oni majú teraz tieto problémy trošku. Ja aj takto myslím, že? Mám teóriu, že to podľa kvôli penisom. Podľa mňa ako všetko v našom vesmíre je to čisto len na proste úplne animálnej a sexuálnej úrovni. Buď si hladný, alebo sa bojíš, alebo chceš šúkať. To sú tri veci, ktoré máme. Sme opičky. Fuck you. A toto je úplne to isté. Bielý muž proste uveril tomu dlhoročnému mýtu, že čierny muž má väčší dick. A preto biely muž zabíja čiernych ľudí v Amerike tiež. A policajt preto len častejšie, lebo má pri sebe zbrane a môže si to dovoliť. Je to celé. Vezmi si, kedysi nemohla biela pani tancovať s černochom. Ešte
50 rokov dozadu. Ja som myslel, že tú čachticku, ja teraz, že nie, už to bude biela, pohľadím, boha, kde on do histórie ide. Vezmi si 60-70 rokov dozadu, či koľko bolo neslušné pre bielu ženu, aby tancovala s černochom, lebo to bolo, že tancuje so satanom. A to je celé len o tom, že biely tučný kokot, ktorý sedel na verande toho proste slave house-u niekde, sa nemohol porovnávať so žiadnym exemplárom Černocha, ktorý... Černo ani len nemusí vieš, čo myslím. Ako mám kamoša Černý, sa naťahuje sa po štvrtý hamburger v reštaurácii, ale tu mu prebehne tá žila svalu pomedzi tu žiadny tuk, proste nemôžeš. No a to je podľa mňa to. Oni proste v Amerike teraz sa takto... Lebo sa to stalo. A preto mám návrh a... Mali by všetci chodiť holi. Ty kokos, to jaký skok. Ako z čoho tam skočia? Ja tiež neviem. Ty máš nejaké túžby, čo? Dneska mi hlavne... Oni, nie my tu. My tu sme, my sme Európa. Hashtag my tu, sme Európa. Nie my to, oni by mali chodiť na... My sme Európa, my sme tu pohode. My sa, u nás sa, akože, hej, u nás je rasizmus, ale nie až takéto vražedný. Oni, keď tam majú takéto, nechodia všetci holi. V tom momente proste... Nebudú to riešiť. Prestane sa to riešiť. Stane sa to také normálne. Ja keď dojdeš na nuda pláž. Na nuda pláži sa nikomu nesmieš za malý dôchodcovský zošuverený dyk, lebo proste ich tam milión a vidíš... Vieš, čo myslím? Ako náhle vidíš celú škálu ľudských bytostí, tak nenapadne niekoho sa smiať babke, že jej ovisajú prsy. Alebo vieš, čo myslím? Lebo, tie, lebo tam tomu ovisajú lepšie. Hej, lebo Ďuro má kozy ešte nižší, proste, jak túto pani. Čiže naozaj sa ideme baviť, ale proste všetci nech sú holí, nech si to majú na očiach, vybuchajú si celé a zrazu už to bude pohode. Podľa mňa to spravíme tak. Lebo to je o tom. Preto aj vlastne ten Kotlebovec toho chudáka Henryho zabil na obchodnej. Akože Filipínci nemajú veľmi veľký penis, ale zase ten Kotlebovac nemal skoro žiadny. A hlavne nemal odkávať, že to je Filipínec. Myslíš, že bol tak najebaný? No, oni nerozlišujú, podľa mňa. Vidíš, okej, toto ma nenapadlo, že ty môžeš byť až tak hlboko rasista, že vlastne nevieš, ktorú rasu nenávidíš práve. Práve teraz. Práve teraz. Je to len, že len nie si bielý. Okej. Beriem späť, čo som povedal. Rasisti sú ešte horší, ako som si myslel. Amatérske divadlo. Teraz. Amatérske divadlo, no. Tak ja som sa dostal do amatérskeho divadla. Počkaj, vy ste taký, že jeden nahodí druhému. Hej, ale aby už... Ja zistujem, toho, koľko že... viem spraviť sám. Pohode, toto bolo dobre. Nepočúvaj, ale vieš, toto ako to toto bol prvý dôležitý krok mojej samostatnosti. Začnem ja nejakú tému. Teraz vy začnete rozoberať nejakú... Yep. Odbočite od toho. Ja si tu zatiaľ akože pospím. A my potom zabudíme. Že amatérske, že drgni ma, že amatérske divadlo. Jasne. A potom najbližšia zastávka beže Luisa. Tak to sa... No, Luisa. No, z Luisou. Nie, teraz amatérske divadlo. No, dobre. Amatérske divadlo. No, a to som sa dostal potom do amatérskeho divadla. Hudobno-amatérskeho divadla. Aha. A tam skončila moja púť elektrotechnika. To som aj na pol roka som prepadol z matiky. V druhom ročníku, kde moja mama akože začala pochybovať o mne, že či som už úplne taký tupý, že proste sa nedokážem naučiť. A začal som chodiť na poučovanie a neviem čo. No a v podstate zistila, že som mal iba zlý vzťah tam s tou učiteľkou, ktorá ma učila. Tak nakoniec som mal trojku na konci roka, alebo neviem čo. Ale proste už som vypol tú elektrotechnickú školu. No a začala moja púť divadelná v amatérskom divadle a už... To sa hovorí, že divadlo je ako droga. Hej. Takže som začal brať divadlo a odvtedy sa to som... Ale dobojoval si tú školu strednú, nie? Dobojoval som ju s maturitou. Mm-hmm. Teda úspešne som zmaturoval, čo bolo podľa mňa absolútne obrovské prekvapenie. A jak to bolo? Si bol prijatý na vašom EU? Len si odrábal maturitu, či... Nie, ja som nebol na prvý krát som nebol prijatý na VŠMU, ale až na druhý. To kto ťa nezobral do ročníku? Vtedy Milka? Otvárala. Ne, ja som bol potom u Milky a u Maťa Hubu a vtedy otvárala Zuza Kronerová a neviem s kým ešte. To som vypadol rovno z prvého kola. To som mal takú etidu. okrem textov a všetkých týchto vecí, čo si musíš pripraviť, tak si máš vymyslieť nejakú etidu.
a Etida je nejaké beslovné, nejaká beslovná kvázi scénka, ktorá by mala mať nejakú pointu. A ja som si vymyslel strašne vtipnú scénku, ako príde chlapík na záchod a zistí, že tam nič nemám. A poenta bola, že tak ide na ženský, vieš. Teraz, jak som dohral tú etidu, tak celá komisia, že... A že fúha. Môžem sa spýtať, o čom to bolo? A teraz poznáš to, keď povieš vtip a musíš dovysvetľovať ten vtip. Ja hovorím, no tak to bolo také, že proste príde chlapík na záchod a videli ste, nie? A teraz sa tam otvorí a nič tam nemá. No proste to hľadá, nič tam nemá. Tak som nakoniec šiel na ženský. Aha. Tak my sa vám ozveme. Dobre, tak počkajte vonku na chodbe. Dobre, ďakujem. Tak som neprešiel ani cez prvé kolo. Ale zase akože veľmi progresívne si otvoril genderovú otázku koľko rokov dozadu. Ani vidíš to, ale neviem, že akú otázku som otvoril, skôr to bol nejaký nepodarený tým. Teda pre mňa veľmi podarený. Moja kamarátka napríklad mala úžasnú etidu, ktorú tiež ona považovala za úžasnú. A to bola celá etida, že ona prišla k oknu, otvorila okno a tak dýchala a pozerala sa na ulicu. Čo aj, a ona to hrala tam, pokým ju nezastavili, že stop, stačí. Prosím, o čom bola tá etida? Že ja som prišla k oknu, som ho otvorila a teraz tam tá ulica a ja som tam tak stála a nadýchovala som sa a som sa pozerala na to, ako chodia po tej ulici a že môžem sa spýtať a... Čo je na tom také zaujímavé? Veď to je taký bežný deň. A proste nevedela vysvetliť, že čo je zaujímavé nič. Na tom nič. Pre vás nič, ale keby ste videli tú ulicu, že ja som videla. To tam všetko chodí. Tam sa diali veci. Sa tak ponúka ich zavraždiť, že vy ste nevideli, čo sa tam to dialo? Vyčakali tam, ukradli tam veci, tam bola vražda. Akože, je to vaša chyba, ak ste to nevideli? Hm? Čo robíte na vašu mohu? Daj čipka predstavivosti, come on. Ešte v porote. To by bolo fajn, to by bolo dobre. To by si neprešiel hneď. Ale zas... No boli všelijaké, čo nám rozprávali kamaráti, pedagógovia a neviem čo, tak prišiel tam chalanisko a tiež zahral niečo takéto podobne trápne ako ja, alebo nevedel texty, alebo neviem čo. A jak odchádzal, tak hovorí, že inak, ako keby ste ma nezobrali, tak sa hodím za vlak. Že dobre, ďakujeme, tak keď len za vlak, tak je to poriadku. A to chcel normálne povedať niečo také, že... Ale ja som to ešte tak zľahčil, ale fakt chcel povedať nejakú výhrášku, lebo akože my sme išli na prímačky a tam bola, neviem, 400 ľudí no. A z tých 400 zobrali 10. A ja to teraz si robím srandu, ale počúvaj, to ťa bolí brucho, ja neviem, mesiac pred tým, keď tam prídeš, to je akože taký hlavne tlak. Hlavne nás tam, akože nás bolo o dosť menej na babkarinu, ale aj my sme to mali 3 dni. No 3 dni, to máš 3 kilo, tak? 3 dni sa učíš a zo dňa na deň ďalšie veci a povedzte si toto, okej, okay. Pripravte si ešte jednu etudu takú a takú. Novú len ti Marica povie, vieš? A ty, oh shit. A proste to bolo hrozné a nás tam bolo dokopy 50 na babkarinu a brali nás 10. No, nás bolo na kritiku 22. A zobrali vás 21. 12 nás zobrali. Nie, všetkých vás zobrali, ale polka nedošla na zábavu. Hej, povedala, že... Ty si divadelný kritik? Áno, ja som Štefkov ročník. No, vidíš to, výborne. Takže si úplne doma v tomto. Jasné. Počkaj, kde sme to skončili? Na ministerstvu. Kedy si ty končil školu? Na ministerstvo? Nie, to je veľmi zlý vtip z oného. Že byli jedna v jeden polda. A kedy si ty končil... Kde sme to skončili? Na ministerstvu. Kedy si ty končil... Ja mám tiež jeden vtip, chceš? Poviem ti. Poď. Už vidíš, trikrát si sa spýtala napriek tomu, že si sa trikrát spýtala, aj tak ti neodpoviem. Nemusíš. Že príde žena z plastickej operácie a muž hovorí, že no čo, tak si aspoň skúsila. Dobrý čo. Vieš čo je ironie? Že? Keď Kotlebovec zomrie na cystickú fibrozu. Internet, môžeš sa vyhejtovať v komentároch, dobre? Kedy si končil VŠMU? V ktorom roku? Hej, človeče. Na čo chceš vedieť roky? Roky sú zbytočné. Tak chcem vedieť, kedy tam bol. Aj tak si to nezapamätáš. 99? Už teraz 2000. V hlave. 2000? Už si to nepamätáš.
Myslím, že bol milénium, tak som bol starý na vojne, si. Takže asi predtým. Ty si bol na vojne? Bol. Ja som bol ešte posledný. No a počkaj, ale stále, ty si bol španielsku čašník, bol si na vojne, hovor veci. Jasné, však toho je veľa, však teraz sme iba skončili po VŠMU. Strednú školu. Áno, nie, strednú školu. Dostal som sa na konzervatórium, lebo som sa nedostal na VŠMU. Oh. Tým, že som sa nedostal na VŠMU, tak som rozmýšľal, že fúha, tak ja som to mal teraz už absolútne jednoznačne, som mal natiahnutú akože líniu, že herectvo. Yep. A teraz mi to pokazili, že ma nezobrali, ale líniu elektrotechnika som mal už jednoznačne zrušenú. Prestrihnuto. Tam to už bolo úplne, chladný som spálil, že... Chladný studený. Počúvaj, tam som spálil všetky mosty, jak sa hovorí, že netreba páliť mosty, tak tam som spálil, nie vzťahové samozrejme, my sme boli vynikajúci ročník, 33 chalanov a spolužiačka Renata Mužíková. Nomen omen, do piče. Ježiš, ona bola úžasná, ale vytrpela si s nami teda riadne. Ja, tá genderová otázka ťa prenosila celý život. Hej. No a nedostal som sa na VŠMU, tak som si hovoril, že no tak čo? Tak skúsim strednú ešte raz. No a vtedy, neviem, či to ešte existuje teraz. Tu v Bratislave, na Komentnej. No, jasné. A zobrali ma na konzervatórium do ročníka Kapralika. Ktorého? Dobre viem, ale ja kádov, vieš, tak sa pýtam. Dušana Kapralika. No a najstaršieho? Najstaršieho, okay. No. No a tam som chodil rok a na ďalší rok už ma zobrali na VŠMU. Fú, a už sme na VŠMU. Tak si sa vyjebal na nich, hej? Na koho? Na konzervatórium. No nie, tak som si povedal, že síce stredná škola je super, ale už keď ale som jednu vychodil, mám, tak už by som išiel no, radšej na vysokú. Kedy si bol na vojne, keď si škola? No keď som skončil vysokú školu. What? Teba ako vyštudovaná herca ešte zobrali na vojnu? No jasné, my sme po VŠMU išli na normálne do armádneho umeleckého súboru. A tak, zadrbáme, ste sa išli na vojnu, tak, nie do tanku. Boli, tak takto. Situácia bola taká, že oni nás potrebovali všetkých piatich zobrať, pretože bolo vymyslené, že my budeme piatich, chodiť... Poďme vysvetľovať ľuďom, hej? Lebo my predpokladám, ja tuším, ale ľudia možno nevedia. Ja tiež tuším. Piati. Latinák. Latinák. Áno. Kemka. Miezga. Kobielský. Jakab. Ty. Teda ja. Kobielského stále zabudám. Neviem prečo. Ospravedlňujem sa mu. Prepač. Veľmi sa ospravedlňujem. Tak dobre. Nás piatich potrebovali zobrať kvôli tomu, že nám mali vymyslenú funkciu, nakoľko armádny umelecký súbor slúžil vždy na to, že sa chodilo po posádkach a tí umelci zabávali tých ostatných vojakov. Či už muzikanti, či už baletiaci, tanečníci, alebo herci, moderátori a tak ďalej. Baletiaci to mali vždy najťažšie, predpokladám. Neviem, no, tak baletiaci to mali asi dosť ťažké, nakoľko vojaci čakali vždy nejaké ženy. Keď povieš, že prídu nám zatancovať, tak nečakáš 4 skvelákov. No, no. A není na tom nič zlé, sme všetci... Je to normálne. Je to... Tak, to je, keď my sme boli vystupovať so stand-upom pre slovenskú futbalovú reprezentáciu a tiež mali nás ako prekvapenie. A tiež prvé Gulo moderoval a vyšiel, že asi ste čakali babi, čo? No, sme tu 4 komici. My sme takto hrali. Počúvaj, neviem, kde to bolo, v Levoči a bohužiaľ vznikol taký omyl, na koho to slovo padne, čo sme teda potom chodili hrávať po tých posádkach. A prišli sme tam a nemali sme vlastný plagát, ale bol tam, že Big Bandiacky alebo nejaký plagát, kde boli 4 baby a za nimi muzikanti. Ale tie 4 baby v takých sukničkách v popredí. Okay. No ale to bolo škrtnuté a že neplatí a že na koho to slovo padne. A nás bolo 5 chalanov. Mm-hmm. Počúvaj, tam sa vovalilo asi 500 vojakov, čipsy a neviem čo. Kokos, tak my sme spravili z predstavenia, ktoré malo hodinu 40. Hralo sa rýchlo? Asi 35 minút. Lebo ty môžeš mať akokoľvek kvalitné predstavenie, ale keď 500 chlapov čaká 4 ženy a príde 5 chlapov, tam už môžeš hrať, čo chceš. Takže my sme skrátili to predstavenie fakt na... Už sme len takto... Niekto škrtol a ten ďalší išiel. A už keď bola kláňačka, tak sme boli najšťastnejší na svete, takže... Ja som vás tým predstavením videl. Kde?
už som ti spomínal, odkiaľ som, Tatranské Matliare, tam boli vojenské klimatické kúpele, vojenská ozdravovňa, veľký objekt a tam ste hrali v kine. Bol som malý, malý chalan. No ale to bolo v rámci, to nemalo s vojakmi nič. Nie, to bolo vojenské, to bol vojenský objekt, tam sa vojaci chodili liečiť, bola to normálne, že liečebňa pre vojakov. Tak to nebolo počas toho, keď sme my boli na vojne? Bolo, muselo to byť vtedy. Chápeš? Tak ty máš spomienky a... No? A ja nie. Toto si normálne pamätám, že ste hrali, na koho to slovo padne. No. No, tak my sme to chodili hrávať všelikde, my sme to hrali v kuchyni. Výborné bolo, keď sme to hrali... Ježišmária, kde to bolo, kde boli zavretí vojaci, akože väzni, vojenskí, kvázi, hrali sme to pre vojenských väzňov. O, to sa mi páči. Počkaj, neviem, kde to bolo. Sú ľudia, ktorí nerespektujú autoritu. Áno, no. Nakoniec ich potom zavrú. Hej. A toto počas vojny boli tiež takí, ktorí boli takí, akože dá sa povedať, nezbední. Jasne. Tak ich pozatvárali a títo vojenskí väzni, tak pre týchto sme my hrali. To boli výborné reakcie, lebo oni takto všetci sedeli, boli najdisciplinovanejší z disciplinovaných. Takto všetci sedeli. Na konci každého radu bol jeden bachar, ten ich bachar. A teraz, to je jedno, že kde bola naozaj, akože, naozaj poenta, alebo kde to bolo vtipné, alebo čo. Ale my sme hrali, oni sa takto pozerali a teraz sa pozreli na toho bachara a ten bachar, že... keď on ukázal, tak oni sa vtedy akože smiali. Čiže tak to bolo výborné, že kontrolovaná poenta. Keď on sa rozhodol, tak vtedy to bolo vtipné. To bol dobrý vtip. Hej, môžete sa zasmiať. Tak takto sme to chodili hrávať po všetkých tých posádkach. A to vás na koľko rokov zobrali na vojnu? Na rok. Už iba na rok, hej? To nebolo to už som sa myslel, že to nemohlo byť už dvojročka. My sme dokonca boli tak, že... najprv zobrali prvých troch, vláda, Ďura a Maja, a neviem kvôli čomu nás nemohli zobrať, neviem či kvôli rokom, alebo kvôli, neviem, tak ja s Lukášom sme išli neskôr, lenže tam bol ešte jeden taký zádrhel, že ty najprv ideš do príjimača a ten príjimač je, že ty si mesiac niekde inde, my sme boli vo Vajnoroch a ten mesiac je tam ten základný mesiac, kde ste všetci zmixovaní z rôznych posádok. Tam ťa naučia ten fight a tam ťa naučia ten boj. Lenže tam bol jeden problém. Naučili ťa nejaký boj? Počkaj, to ti chcem povedať, že tam bol jeden problém, že ja som mal zlomenú nohu a mal som takto celú nohu v sádre. A to ti dobre pochodovalo. Mňa by ja som nijako nepochodoval. Oni by ma totiž to nezobrali, lenže vtedy by sa rozbúral celé to, kvôli čomu sme tam išli, že piati budeme chodiť hrávať tú inscenáciu. Jo. Miesto mňa nikto iný nehral. Tak to vybavili, ja neviem, či som bol jeden v tejto krajine, alebo či boli aj ostatní, ale ja som bol v príjimači, nepríjimači. Najprv ma zobrali akože do ošetrovne, kde som bol 2 týždne akože na ošetrovni, aby som si tým príjimačom prešiel a chalani medzi tým chodili, mali strelby, mali pochod, mali hento, mali všetky tieto akože haluze a potom ma zobrali na posádku a chalani ráno išli preč a ja som si čítal knihy. Z okna som sa akože pozeral, jak pochodujú. Som im tlieskal a neviem. Potom som robil výbornú vec tým, že som mal sádru a nemohli sme tam pašovať alkohol, tak ja som vždy, pre mňa prišla nejaká návšteva, tak ja som to do sádry, ja som to, mal som tam takú fúhu. Ja som myslel, že cigarety si vedel nastrkať, ale fľaša. Cigarety boli akože official, ale fľaša som dal a normálne som vošiel dovnútra a už sme tam mali fľašu prepašovanú. Toto bola moja náplň mesačná a na vlastne... Tak bol si užitočný pre spoločnosť. No jasné. Viac ako ten, čo nenosil fľašu, ale pochodoval sem tam bez nejakého užitku pre spoločnosť danú, v ktorej existuje. No jasné. A končilo to tak, že celé sa to završuje vojenskou prísahou, ano, kde sa nacvičuje ten pochod do tých pravých úhlov a všetci tam prídu a jak je to krásne, jak sú tie vojenské prehliadky. No a ja som sa na tú svoju prísahu vlastne pozeral z okna a iba som, keď už skončili, tak som vedel, že je koniec, zobral som barle a išiel som po prísahe domov, no. A tam skončil ten príjimač a potom sme chodili hrávať po posádkach vlastne na konto slovo páňte. Všetci tam, ono je v tom hákovom kríži, či jak to tam cvičia, vieš, pochodujú. A všetci, prísahám, a vzadu v okne robo, tak to sú za... A ja! Prísahám, chalani! To je najkrajší mesiac do piče, aký som...
Čo, a bol to super mesiac. Ma už bolí síce, ale dobre. Ale ja som akože práve, že chcel strieľať. Ja mám rád, nie som akože milovník, nejaký militarista alebo čo, ale ja som sa tešil, že si zastrieľal zo samopalu a neviem čo. A strieľal si niekedy z niečo? Jasné. Ja, však tam predstavení sa strieľa, ak si dobre pamätám, nie? No, je tam zbraň, ale... Ale nevystrelí? Ne, nevystrelí. Á, dobre, okej. Okay. Dávno som to videl. Je možné, že v inscenácii je zbraň, ktorá nevystrelí? No, vidíš? Stanislavský by nám dal pokokote všetkým za toto. No, tak je to tak. Dobre, potrebuje Franky pauzu. Dávame pauzu. 3, 2, 1. Sme naspäť z pauzy. A že je to dobrá kniha? Je to strašne dobrá kniha. Je to hrozne dobrá kniha. Images you... Na ďalšie dve epizódy ju dám preč, lebo každý už chytá. Ale je to strašné. Hej, hej, ináč. Oni zaletená. Majú medzi sebou, ešte majú určite nejakú spojitosť. Lebo dajú zmysel. Ja už som ju pozeral veľakrát za sebou a začne ti to dávať connection, že toto je to zaujímavé veľmi. Asi jo. Pre vás, čo počúvate, iba pozrieme si knihu Obrázky, na ktoré by si nemal masturbovať, ktorú mi dal Exploited. A je celkom zaujímavá, lebo sú to obrázky, na ktoré by si nemal masturbovať. OK, a naspäť k tomu, prečo šoféruješ proti smere. No. A... Doľava! No. Ako vyzerá amatérsky divadelný súbor ešte? To ma zaujíma. Ako ste hrávali? Čo to bolo? Bolo to popri Zuške, alebo... Ako... Ten nie, amatérsky divadelný súbor to bol mimo založený. Zuškársky, hej? Á, okay. To nemalo vôbec nič so žiadnou umeleckou školou. To založil... No, a teraz... Mário Bobek a ešte s kamoškou ďalšou Zdenkov a neviem, kto tam ešte bol. A bolo amatérske divadlo, venuje sa amatérskému divadlu, máš nejaké priestory, nejak všetko je to, vlastne nebavíme sa vôbec o peniazoch, o žiadnych. Maximálne možno, keď sme išli na nejaký amatérsky festival, niečo, ale to si ani vôbec nepamätám, že tam niečo figurovalo, že by sme za niečo niekedy dostávali peniaze. Proste robíš divadlo, lebo ťa to baví. Robili sme Grošovaného žrebca Jeffersovho, to si pamätám. Potom, ježišmária, čo sme ešte robili? Zánik domu a Šerov robili. No, takéto, všelijaké inscenácie. A na škole ste, čo bola vaša inscenácia? Toto na koho to slovo padne? To už bolo zo školy? Na VŠMU? No. Na VŠMU, tak na koho to slovo padne napríklad. Robili sme Senoci Svetojanskej. Babi robili orchester, potom predtým sa robili... Babi, to boli babi, hej. A s kým ste robili? Kto boli režiséri? Na naše babi? No, čo je tvoj ročník? Helenka Krajčiová, Lucia Lužinská, Agi Gubíková. Mm-hmm. A režirovali ste s kým? Bo aj fungovalo to aj vtedy tak na škole? Akože my sme mali tiež, že režiséri dostali o ročník nižšie hercov. A mali ich potom na Aj, bolo to aj kombinované. Ale s tým napríklad, že my sme na koho to slovo padne robili... To bol Vajdička, nie? Nie, to robil Peťo Mankovecký. Aha, okej. Okay. To robil Manky ako doktorant. On bol popri Maťovi Hubovi a Milke Vášariovej ako doktorant nás učil a Maťo Huba robil vtedy s dievčatami orchester a my sme urobili s Mankym na koho to slovo padne. To hráme už 21 rokov, takže to je... Vy to vlastne stále hráte, no? 21 rokov, no. To je pravda. Áno, my sme s tým pochodili, to je úplne neuveriteľné. Tak celý svet pre Slovákov. Na koho to slovo padne a Tančiareň? To sú dve veci. Tančiareň už sa nehrá. Tančiareň je ako predstavenie Národného divadla, ktoré sa už ale nehrá. No. Ale na koho to slovo padne sme my robili na... Inak to som chcel zistiť, a či sa to dá zistiť, akože len úplne by to, akože nemá to... S ničím nič, iba že či by sa to nemohlo zapísať do Guinnessovej knihy rekordov. Že predstavenie, ktoré sa urobilo na škole, lebo v tej Guinnessovej knihe sú rôzne kategórie. Väčšinou vymyslíš nejakú kategóriu, aj ktorej si jedinečný. Mm-hmm. Takže ako by sa dalo zistiť to, že predstavenie, ktoré sme vytvorili na škole, ale najdlhšie žije ešte ako školské predstavenie. Lebo ja neverím tomu, že žije nejaké školské predstavenie na svete ešte 21 rokov. Žije teda celkovo takže, 21 no, rokov. Takže vy tuto máte veľa divákov a ľudí, čo vás sledujú, tak keby sa vám niekto ozval, že ako sa to rieši s Guinnessovou knihou rekordov. Jak to vyskloňuješ? S Guinnessovou knihou rekordov, ako sa to rieši? Nie. To je príliš obyčajné. S Guinnessovou knihou rekordovou.
No, tak, tak to môže byť, Tomáš, také ruské. Guinnessová rekordová, hej, to je tak, jak je Hanze, Kovačič-Hanzelová, tak áno, Guinnessová rekordová. Áno, cifrová, ostrihanová, Guinnessová rekordová. Počkaj, potom je Gregor Martin Papuček, ten je... To už je... to je veľmi špecifické. Ten je z Maďarska, nie? Ten redaktor RTVS. Nemám šajnú. Nemám. Gregor Martin. Nevidel som RTVS, ani nepamätám. RTVS nemôžem púšťať, lebo mi to zakazuje propagandu. Mám už iba Netflix a HBO. To je celé. Gregor Martin Papuček. A nie, mám tu aj nejakú, mám tu aj Jojku a Markizu sa mi zdá na tomto hajzlovi. Alebo vždy... Tak teraz tu máš kľud, pozrieť. Alebo, hej, jasné, hej. To, alebo i u každý púšťa správy z počítača cez kabel. Môže byť ešte aj tá varianta. Mm. Lebo aj to z neho trčí taký dlhý kábel, ktorý pichneš do počítača a on zrazu sa hrá, že aha, som počítač. A ty, že neverím ti, Bill Gates. Neverím ti, si z druhej strany a kresluš mi obrázky. Dobre, naspäť. Ako ťa zobrali do Astorky? Nie, naspäť, poďme ešte... Španielsko sme chceli riešiť, počkaj, veci. Počkaj, lebo ja som... ty si museli potom do toho Španielska, ale až po tej vojne, alebo čo, no, nie? No jasné. Lebo v postupnosti sa mi tam už nič nezmestí medzi vojnou. Čo aj, ale ty potom si brutálny matematik, lebo ti to vychádza dobre. Dobre, no, dobre, tak som rád, že mi som to čo. Kiškovo je mastermind, ja som genius na matematiku, my to potiahneme ďaleko v tomto podcaste. Alebo aj nie. Dobre. Dobre, dohrali ste... 2 roky, teda rok, jednu sezónu. Dobojovali sme na vojne. Dobojovali ste na vojne, bolo to veľmi, predpokladám, že veľmi dôležité pre váš vývoj ako občana. Bolo to vynikajúce, úplne, určite. Podľa nenaučil som sa robiť so samopalom, nenaučil som sa pochodovať. A čo je najhoršie, aspoň v jednu vec, čo som dúfal, akože na toto všetko som sa tešil, že si zastrieľam, alebo tak, že dostanem nejakú disciplínu do svojho života a naučím sa skladať veci, vieš. Na kominky. Si zložím hej, no a nenaučil som sa nič. Takže, bohužiaľ, doteraz poriadne neviem zložiť ani tričko ako celú. Ja viem robiť kominky, viem si urobiť aj kominky v skrini, ale vydržia až týždeň max. Mm-hmm. A potom sa ti ten kominek rozstrieľa medzi sebou to štvrté rôzne, tričko z toho kominku a už si mimo kominku. Ja mám širokú skrin, čiže mne sa zmestia tri kominky vedľa seba a postupne sa z toho stanú také tie lazane. Mm-hmm. Rôzne divne rozpečených tričiek. No, dobre, skončil si vojnu, bolo to veľmi dôležité, posunul si sa, nikdy by sme to nemali rušiť a ak to náhodou máme ako štát zrušené, tak to treba obnoviť. Skončil som vojnu. No a tým pádom mi zostali dve predstavenia, ktoré ešte prežívali po škole a to bolo Na Kotoslovo padne a Senoci Svetojanskej, ktoré sme ešte nejakým spôsobom trošku hrávali v štúdiu S, potom nakoniec to prešlo do Astorky a potom Sen išiel do fade-outu a Na Kotoslovo padne hráme doteraz. Ale skôr tak som, že mal robotu a nemal. Takže som sa rozhodol so svojím ďalším kamarátom Ďurom Hedím, že pôjdeme niekde do zahraničia. Okay. A dali sme si také dve úlohy. Teda ja som si dal také dve úlohy, že budem, naučím sa reč, ktorou som nikdy nehovoril, teda nejakú cudzú reč. A budem robiť niečo, čo som nikdy nerobil. Čo mohlo byť teda hocičo, pretože som skoro nerobil nič dovtedy. Takže najprv sme chceli, že do Talianska a potom, že nie, že poďme do Španielska. Ja som mal tak z bedničky takej jahodovej som mal nejakú adresu, že pôjdeme zbierať jahody, alebo teda pomaranče, že pôjdeme zbierať pomaranče do Španielska. Má si z bedničky jahod adresu na farmu na pomaranče? Pomínal som si jahody z pomaranče. To je amazing. Lebo tam boli aj jahody, tam figurovali aj pomaranče, okay, ja neviem čo. Sused mal kamionovú dopravu. To si len zobral, že adresu z debničky. Hej, sused vozil akože veci do Španielska. Ale to je mega odvážne. To je mega také, že... Počúvaj, potreboval som záchytný bod, že niečo sa musíme chytiť. Je to strašne slabý záchytný bod. Úplne, tak to jednom. Okay. My sme nemali akože... Tak sme si sadli a že čo, aký máme záchytný bod? Že nemáme, že ja tam nikoho nepoznám. Že v Španielsku, že ja nikoho nepoznám, nikoho tam nemám. Že ale môj sused vozí zo Španielska pomaranče. Že tak dones nejaký kontakt. Tak som zobral z debničky vlastne, to bol vlastne náš kontakt. Že pozri sa, že to je jednoduché. Však tu máme aspoň čierne tento sad. Čierne na bielom. Pozri sa, tu máme adresu sadu a keď potrebujeme niečo konkrétne, tam pôjdeme, prídeme za farmárom a povieme mu, že pomaranče, naučili sme sa, že pomaranča povie naranjas. Takže naranja, že workers, ako nejaké, že tam budeme pracovať. Čiže prekročili sme hranice,
do Španielska už, lebo sme dlho cestovali. No a ako sme začali sa v tomto nejako začať orientovať, tak sme zistili, že my sme mimo pomarančovej sezóny, pretože ona je nejako na jar a na jeseň, ale to nebolo všetko. Ale nejako sme sa dopracovali k informácii, že tamto už všetko zbierajú to, stroje. To je tak klasický herecký prístup. To je nádherné. To je proste. Ste, a nás nemáme sezónu a to dva vás nepotrebujeme. No, zistili sme, že tamto všetko zbierajú stroje a tie stroje musíš vedieť normálne ovládať a na to nepotrebujú brigádnikov, ktorí ani nehovoria španielsky, vieš. Takže nevadí, že skúsime, ale poradili nám, že však skúste sa spýtať po reštauráciách, alebo najprv, že po nejakých veľkých, počkaj, čo to boli, tábory, alebo neviem čo, a potom, že však skúste po reštauráciách. Tak sme šli dole pod Valenciou, my sme zámerne šli až tak južnejšie, lebo nechceli sme byť v tej oblasti, kde chodí veľa Slovákov pracovať, kvôli tomu, že sme vedeli, že keď nás príjmu ako Slovákov, a vtedy ešte veľa Slovákov, Čechov tam robilo tých lákačov do reštaurácií a do podnikov. To nemám rád. A neviem, čo vieš. A s tým kamošom, Ďurom Hedím, sme obidvaja, že fú, že toto nebudem robiť, že toto je pre mňa... neviem to a ako otravovať ľudí. A je to nehumánne. Je to nehumánne zamestnať niekoho na to, aby ho ľudia nenávideli. No, tak je to také, je že to nehumánne od tých otravený. Zamestnávateľov, aby to proste to je... Tak, revízor. Jo. Hej, no. Ak si budeš dobre robiť prácu, nikto ťa nebude mať rád. To je shit. A revízor je podľa mňa zlé povolanie. To je shitty work. No. Tako exekútor, no to... Exekútor je tiež blbé, no a exekútori si podľa mňa akože celkom slušne zarobia. Tento revizor si občas môže zarobiť tak jednu, dve facky. No jo. Exekútor, tomu málo kedy drbneš, to málo kedy aj vidíš osobne. Ten tam. Tak to ti príde len také, že ti zablokujú účet. A ty ho musíš nájsť, aby ti ten účet odblokoval a potom máš ďalší týždeň, aj pol alebo dva týždne na to, teda on má dva týždne na to, kým tebe odblokujú. Vyzeráš, aké by si mal skúsenosť. Raz som mal. Raz som mal. Hej. Tak, dobre, dúfam, že mne sa to nestane, ale... No, to bola úplná nejaká... Aby som sa poučil, tak povedz mi. 170 alebo koľko eur som dlžil nejakej... Počúvaj, to vás zdravotka, sociálka. Neviem, čo to bolo, úplne som to pustil no, to, z hlavy. No, začína to byť veľmi reálne pre mňa. No, kamoško, lebo, ale dávaj si na to pozor. My všetci sme tak rovnakí, to je neuveriteľné. To bola úplne akože nízka suma a jo, prišlo to, zrazu som, ja som len zistil, že mám zablokované, mal som 3 účty v banke, kde som mal akože o dosť viac peňazí ako 170 no, eur. Jasne. A oni mi zablokovali 190 všetky, eur tam 190 bolo. Eur. Minimálne. Hej. A prišiel som do banky a oni, že áno, že máte zablokované účty, pán Jakab. Ja hovorím, ale že všetky? Všetky? Že áno, a že to ste mi prečo nedali vedieť? Viete, zákon je taký, že to vám my sme váš partner. Banka je tvoj partner, keď narába s tvojimi peniazmi. Ale ako náhle ti ich blokuje, tak je partner tomu štátu, alebo je partner, odkiaľ jej príde príkaz, že aby ťa exekuovali. A oni ťa exekujú a ty máš proste bloknutý účet a teraz to musíš vyplatiť a majú dva týždne, kámo, na to, alebo vtedy to bolo. To je niekoľko rokov dozadu a to bola úplná náhoda. Dva týždne majú na to, aby ťa odblokovali. Takže dá sa to aj skôr, ale nemusí to byť skôr. On má official, vtedy mal na to dva týždne. Takže nic moc. No. Mne sa stalo to isté a poviem ti rovno, že to bolo za nejakých 12 centov, čo som vysiel Uniónu. No, takže... Tiež som len strčil banku, kartu do bankomatu a tam veľkým červeným, že? Dovidenia, do počutia. Účet, exekúcia, dovidenia. Ja by som okamžite vytrhneš ten bankomat a takto hodíš do tej banky. Čo sa deje? Pán Ložina, len jeden podpis, dobre. Takže toto môže stať, ja každú chvíľu robím nejaký preklep. Yep. A vysím nejaké centy im. Väčšinou účtovník píše, že dali sme vám toto a toto, tie moje mesačné platby, lebo minulý mesiac ste zabudli a toto. Akože vždy mi pripomína veci, alebo tu dlžíte toľko a toľko, lebo tam ste urobili chybu, čiže on sa mi o to stará. Ale akože, ty vole. No ak náhodou sa mi to stane, tak budem o tom vedieť ja skôr, alebo účtovník skôr. Asi nikto, ja, ani jeden, ani druhý. A, nie, čo by o tom účtovník? O tvojom účte... No ty budeš vedieť, že napríklad ti nepríde ja niekde platba, hej, alebo jasné, okay. Yep. To zistíš normálne in medias res, takže shit. Mám kamoša, čo sa mu to stalo, alebo v Číne no a mal
a blokli mu všetko. A mal tam akože normálne, seriózne prachy v tej banke a všetko. A teraz on zostal, akože riešil to, riadne to bolo ošemetné. No. Ale to je to, že môže niekto zostať vysieť na nejakom Kopangane v Thajsku. Môžeš, len, je to len totálne tým, nelogicky urobené v tomto mám 30 štáte. Tisíc bátov pri sebe a to je všetko, s čím môžem prežiť najbližší týždeň. A ty vlastne zistíš, že tá banka ti je partner, ale zároveň no? Nie. Lebo ja hovorím, že a to ste mi nemohli aspoň predtým dať vedieť, že táto situácia, že nie, že to je... Zákon je taký, že bla bla bla. Hej, presne. Bum, hotovo. Presne. Asi by sa báli, že by som si vybral všetky peniaze, aby som nemusel tých 190 eur zaplatiť. Ale veď nech si tie peniaze zoberú a napíšu, že si ich zobrali, lebo som ich niekomu vysel, keď sú ale na tom účte. Ale oni si nezoberú tie, oni všetko zablokujú. Ne, oni ti zablokujú tri účty, ja som tiež nechápal tomu. No, a plus zaplatíš 80 eur za exekučné konanie. No, sranda. No ale tak už sme v Španielsku, neoberáme pomeranče. Áno, neoberáme pomaranče a teraz sme Zatiaľ nám to ide výborne. Hľadali sme šťastie po reštauráciách a našli sme šťastie, lebo nás zobrali obidvoch do reštiky aj s kamarátkami. Sme boli ešte vtedy so Sašou a s Monikou, nás zobrali do reštaurácií. Ďura zobrali do taký Nemec a mňa zobral taký Španiel, ktorý hovoril nemecky, anglicky a neviem čo. A už si vedel viac ako jedno slovo, či... Ja som nič nevedel po španielsky. Iba pomaranč stále. Ja som vedel iba, že... Počkaj, jak bola tá fráza, už to ani neviem povedať. Un café con leche. Quiero trabajo, alebo nejaké proste takéto úplne jednoduché. A potom som mu, že stop, sorry, I don't speak Spanish, just looking for some burgers. Ja hovorím anglicky inak vynikajúco, hej. V uvozovkách. No a zobral ma chlapík a predtým som nikdy nerobil čašníka a nevedel som vôbec španielským. Ale som strašne chcel, strašne som ľuďom chcel proste urobiť dobre, že všetko ti urobím, čo ti vidím na očiach, ale častokrát sa mi stávalo, že niekto chcel vidličku a ja som mu dostal lyžičku, alebo takéto akože mimovoľné halúze. Lebo vieš si to predstaviť, že na Slovensku prídeš do reštaurácie a tak môže sa to ešte stane v niektorých reštauráciách, že hovoria iba anglicky alebo čo, ale že v Španielsku prídeš do reštiky a ja som nehovoril nič španielsky, ani som nerozumel španielsky a to ti, najprv ti to musí celé docvaknúť, že ten človek vôbec tými rečami nehovorí, ale je tam a vyzerá, akože tými rečami hovorí, a takže bolo to také zaujímavé. Bolo to veľmi bizarné leto. Je to také zvláštne, lebo vlastne aj tu neviem si to predstaviť. Že nehovorí vôbec slovensky. No hej, že by si došiel na obchodnú, alebo niekde do centra, sadol by si do kaviarny a prišiel by čašník, ktorý by iba po anglicky sa s teba bavil. Akože hej. A to už je také ako, vieme že, reč, okay. Ale aj tak stále by som ostal, že ha, to bol povedal by si, že... A tak v takých mestách ako Praha, takých to už je to úplne bežné. Hej, hej, je to bežné. Už aj v úradoch niekde na teba hovoria, že sorry, že ja hovorím. Minule na mňa recepčná v Prahe v hoteli rozprávala po anglicky. Hovoríme som Slovak, a ona aj tak na mňa nie, po anglicky. Nie, lebo sme spali, ja neviem, či tam bol, ale my sme spali v hoteli, ktorý bol full Russian operated. Tam všetko boli Rusi alebo Ukrajinci. Upratovačka, aj tá recepčná vrátnička, aj chalan, ktorý čakal na kufre, všetci boli proste to ukrajinsko-ruskojazyční. A tam všetci boli po anglicky. Čo je lepšie. Lebo nechcem počúvať ruštinu nejako, neviem. Nemčina, ruština sú dva jazyky. Tak ja som mal ešte povinný jazyk ruštinu. Neviem tak prečo. Tak pozri, čo ti poviem. Z Ruska ide najkrajšia literatúra a všetky. Teraz je taká doba, že ľudia sa tak polarizujú, Anglicko, Rusko, ne, ale z Ruska nie, ja ide myslím, najkrajšia literatúra. Nie, ja to, najkrajšie nie, ja tieto... to nemyslím politicky, ani nejak. Ja to myslím čisto len jazykovo. Čo je bracho? On asi nehovorí rusky, čo? No, chce šukať iba. To je jedno. Hej? Dobre. Aj. Tak tomu musíš nájsť nejakú kamošku. Ako sa volá? Agami. Tieto podsta nášmu obľúbenému komikovi Matejovi Adamimu. Aha, a koľko má rokov? Koľko sa dožije? 4 a dožíva sa 15, 20 možno. No, to je... Asi ma nepočuje, čo? No, ale hej, tam tie diery to sú... No, ale nevie po vtáčikovsky. No, môžeš to na ňa skúšať týmto spôsobom. Odídem, tak Agami bude, že kokot si myslel, že som sikorka. Ale nie, ja to myslím čisto, doslova len lingvisticko zvukovo. Foneticky mi vadí nemčina, lebo je hrozne tvrdá a vadí mi ruština, lebo neviem, proste buď dikcia, alebo niečo je tvrdá. Strašne ľúbim francúzštinu,
Po francúzštine, španielčinu veľmi ľúbim. No, počúvať Ivku, ako sa snaží s niekým baviť po španielsky, je úplne krásne. To je proste, to je super. Ešte tak španielsky hovorí väčšia časť populácie, myslím, ako anglickým. Tým, že... Určite. Tým, že aké veľké je Mexiko. Dobre. No jasné. Hej, nie, my sme boli teraz v Brazílii, koľko, 2 roky dozadu, alebo rok aj pol to bolo. A to až tam som zistil, že Brazília je väčšia ako Európa. No jasné. Len Brazília. Takže... Mega. Tam máš jednu farmu, ktorá je ako polka Slovenska, máš jednu farmu. To, čo jeden týpek vlastní a je to jeho farma, no. na jeho hovädzí dobytok, ktorý produkuje všetko CO2 na svete, tak, tak je veľká ako ty vole polka Slovenska. To je nekonečný len proste. To no, je moje, to je moje, to je moje. A tam tie kopce zadu, tak tam to začína za zóne. Ďurovi, pozrímok. Ale hádame sa tam tie dva kopce. Dobre, okej, okay, dobre, jo, okej. Okay. A naučil si sa teda po španielsky? No, ja som tam bol... Hej, však hovoril jak drak. Akože prvý rok som sa nenaučil nič, ale som si pozeral knihy, teda mal som takú knihu španielčiny a neviem čo. Potom som sa na ďalší rok vrátil a povedal som si, že k tomu majiteľovi sa už nevrátim, že nájdem si robotu niekde inde. Mal som peniaze tak asi na týždeň, a že týždeň si budem hľadať robotu a potom si sa... Vyberiem si takú najlepšiu. Týždeň som žúroval a išiel som sa opýtať automaticky toho majiteľa, ktorý som povedal, že Miguel, že nemohol by si ma zobrať. Tak ma zobral. No a ďalší rok sa mi to normálne asi v polke leta zlomilo, ako keď zrazu, že wow, že rozumiem, čo? No. Že to je, vieš, aké to je super, že zrazu začneš rozumieť tomu cudziemu jazyku a že sa to neučíš cez školu, ale normálne začneš tým Španielom rozumieť a začal som rozumieť, hovoriť a ďalší rok už som celkom slušne hovoril aj rozumel, takže ja som tam strávil skoro rok a povedal som si, že tu sa tomu budem venovať ešte viac, len bohužiaľ som nejaký polo taký lenivý, ale teraz sa k tomu dopracujem, že by som potreboval ešte trošku to doklepávať, aby som sa fakt naučil dobre. No, no a teraz či dobre tomu rozumiem, ty si tam chodil takže cez leta? Cez leta, 3 leta. 3 leta, ja som hovoril, som strávil Španielsku 3 leta ako čašník. A robil som, odkedy som tam prišiel, to tam boli vtedy také sezóny, že ja som robil, ja neviem, 3,5 mesiaca, každý deň od 11. do, od 11. pred obedom, povedzme, do 1. Potom som ešte žúroval do nejakej 4. Potom som spal do 10. Sprchoval sa, zaplával si a zase, ale že v kuse, bez dňa voľna. V kuse som robil. Potom som zobral tie peniaze, šiel som na Majorku na týždeň a tam som z nich 3/4 minul. Ako racionálny človek, hej. Ako správny a uvedomelý. To je spelek. Áno, tam som ich minul a vrátil som sa s nejakými, z ktorých som povracal nejaké peniaze, čo som dožil. Som dlhý, jasné. Áno, a potom o mesiac, mal som to vypočítané tak, že dobre, prídem na pol roka, mám peniaze, že som úplne v klidku a tak. Tak som minul na Majorke, potom som povracal a potom som mal ešte možno na mesiac a bolo to vybavené. To bola celá tá makačka za to leto. No, bože. Keď sa niekedy nás pýtajú, že... Že prečo ty si veľa, tak veľa pýtate, vy si tak veľa pýtate za vystúpenie, že akože není vám to hamba? Že hej, že to vystúpenie, ale to je to, že ak som sa 10 rokov predtým kokot potácal, aby som mohol si teraz pýtať toľko za vystúpenie. Akože. Však jasné, tak teraz nás veľa ľudí posiela k lopate. Ja by som bol zvedavý, či by bol ten človek šťastný, keby som mu ja prišiel vykopať nejaký zákop, keby videl, ako vyzerá ten zákop. Gabo, nechceš k tomu niečo povedať? Áno, áno. Herci, umelci, lopate. Lopatu im dajte do ruky všetkým. Toľko nenávisti, čo majú ľudia v sebe. V kožuchoch chodia na ples v opere, smotanky sa ukazujú. A ešte chcú aj pomoc od štátu. Teraz to dával Kubo Rybarik, celkom peknú vec zdieľal, čo niekto sa niekde vyjadril, že herci, akože neviem, čo sa sťažujú herci, lebo štát hercom nezakázal robiť. Štát obmedzil divákov. Herci si môžu hrať. Hej. A ty iba, že kokot Einstein sa nám práve vyjadril k sociálno-politickej situácii veľmi zložito a rozdelil tento gordický uzol. To je neuveriteľné. Som. A tak, veľa Slovákov je, ja to volám, že trojborovičkový revolucionár. Že no, 3 borovičky. Elaboruj, to sa mi páči. 2 piva, alebo 3 piva. Počúvaj, už vieš všetko, ovláda všetko. A
Vieš, ako to všetko má byť, rozumieš? To má byť tak, to má keby byť tak, ten patrí tam, ten patrí tam. Keby tam nás pustili zajtra, tak tam všetko porobíme, poriadok, všetko. A na druhý deň ideš do roboty a robíš tam od tej 8. do tej 14. Aby si mal na tie tri nikomu ani nemukneš nič. Tie názory, ktoré máš takéto pod tými nicknamami a si najväčší, čo tam píšeš, tie najväčšie statusy, tak v tej práci, ktorej robíš, tak to nikto nepozná a potom ideš zase na tie tri borovičky s tými dvomi pivami a zase robíš tú revolúciu. Podľa toho, aká je téma, keď sú majstrovstvá, tak trénuješ. Jasne, si tréner, si herec, si proste špecialista. Odborník na krízového štábu, na koronu, najväčší. Á, tak to absolútne, to si všetko, čo ako treba robiť. Myslíš, že niekto si niekedy dá takto, že dá si tie tri borovičky, dve piva a túto istú emóciu máš, keď si ideš vyhoniť? Najväčší odborník. Rozopneš ty gard, pustíš po, no tak zas brachu, ja by som to dozlepšil. Nechcem len hovoriť, lenže či sa vie sústrediť. Len hovorím. Možno tá kritika nevždy je dobrá. Nie, akože ľudia sú úplne halúzni, ale ja to na jednej strane, ja neviem. Už som strašne veľakrát to riešil a hlavne mne sa to veľmi ani neoplatí riešiť, lebo ja to hovorím, že ľudia sú hnusní, ale vlastne to veľmi neviem, lebo... Čo to znamená? Nechodím na komentárové sekcie, už nefungujem na Facebooku. Môj Instagram doslova nemá jediný negatívny komentár nikde, lebo sú tam všetko moji kamoši. Alebo proste ľudia, ktorí ma sledujú a tým pádom nemajú prečo mi pičovať. Nikto ma nesleduje. Ja to tiež vo veľkom nesledujem, ale nedá nevšimnúť. Akože, že by to bola berná minca môjho života, to nie, ale... Ako, zaujíma ma, aká je nálada v spoločnosti, zaujíma ma, čo si myslia ľudia, ale netrávim na tom nejak veľmi veľa času. Ty máš aj nejaké fanpage? Určite. Facebooky, Instagramy? Facebook mám, ale Facebook nie je môj fanpage, to je môj Facebook. Iba súkromný. V podstate súkromný a ja neviem, čo tam má, možno nejakých 2000 ľudí. Taký okruh známych a širších známych, ale nie je to fanpage. A Instagram mám. Pri Instagrame je to tak, že to ťa môže sledovať, kto chce, čo. No, jasné, hej. Ja tak, že či ti majú ľudia, kde chodiť písať hejty, vieš. Keby, majú, môžete, zavinač. Ja akože ty e-mailom, stará škola, okej. Okay. No nie, však, na Instagrame si zavinač, nie? Áno, keď zavinač, Robo Jakab, myslím, tak tam môžete písať. Že pri čom ma chcete vidieť, či pri lopate, alebo pri nejakom pravdepodobnom povolaní. Inak keby ste chceli, strašne rád vám prídem domov spraviť elektriku. Bude to vyzerať asi tak, že na záchode zapneš svetlo a zapne sa ti digestor. Ale zapne sa, žiadny chladný spoj. Zapne, jasné. Studený. Pičej! Alebo prídeš domov, zažneš v obývačke a vypne sa ti chladnička, vieš. Volá sa to studenák, nie zimák. Zimák je ten štadión, kde sa hrá. Hey. Prečo sa nemôže zimák volať studenák, akože... Studený štadión a teplý štadión. Výborné, a bola inak teraz... Viem, kde chodia baletec, to je jedno. Nálada, počkaj, to som tiež niekde zachytil, že ak začali športovci športovať a zápasy, hej, futbalové, hokejové a neviem čo. A na akože skupinka nejakých ľudí, že a čo sa tí športovci sťažujú, že na čo sú im tam tí diváci? Že veď nech hrajú. To je to, čo si hovoril s tými hercami, no, vieš. No, presne. Pričom neviem, či niekto rozumie tomu, že to je aj ten šport, aj to umenie, aj to všetko je naše spoločné prepojenie toho, že ja ako herec to robím pre toho diváka. Áno. A ten športovec to nerobí preto, aby zahral futbalový zápas Nitra, Bratislava, niekde v nejakej uzavretej klietke. Veď je to... Niečo, čo nás... Plus za druhé, predstav si, ako funguje napríklad taká tá druhá, tá finančná situácia veci, hej? Futbalista odohrá ten zápas pred žiadnymi divákmi a potom za ním príde jeho majiteľ a povie mu, ahoj, dneska neboli žiadni diváci, hral si výborne, tu máš žiadne peniaze, ktoré sme vybrali zo žiadneho vstupného. Ďuro, mysli! Len akože... Ty to robíš z lásky, ale akože reálne...
Prídeš do potravín a kúpiš si dva rožky a ona chce zaplatiť a on že, ale ja som... Ale neboli ste na futbal v nedeľu, teta, čo vám poviem. Nemohli ste prísť, ale bohužiaľ, my sme hrali pre nikoho, takže tie rožky zaplatím ničím. Nepokračuješ ďalej, rožky platíš ničím. Tá predavačka dostane tiež na výplatu nič. Jasne. Takže vlastne neplatíš za žiadne ročky. Lebo... A kde končí ale no ten nie, reťazec potom? Najlepšie, že akože vieš, za jeden dobrý zápas dostaneš kľudne 300-400 ničoho. Rožky za dva nič. Ešte stále ti ostane 398 ničoho. Čo stále ešte môžeš... Čím môžeš na druhú stranu, za to nakúpíš? Čo sa mi páči, že skoro nič nerozjebeš kasíne. No, napríklad. Koľko sme vymysleli sme ekonomiku štátnu koronou no, momentálne. Ale kde končí to nič? Niekto si to zliznúť musí, nie? No, najhoršie je to, že on si neuvedomuje, že na konci si to zlizne ten Ďuro, ktorý píše ten komentár. Hej, hej, hej. Ktorý dostane nič, lebo jeho firma nezarobila nič, lebo je na konci zasistilo, že jeho firma vyrába tribúny na futbalové štadióny. Nič. Pro. Hej, hej. Vždy ťa to kopne do ryti, keď si hlupak. Vždy. Ako mňa sociálna poisťovňa vždy ťa... Proste, a to tieto komentáre to len ukazuje, že si hlupák a len pozývaš vesmír, aby ti prišiel nakopať prdel, tak to divne zľava potom. Nerob to, nerob to. Napíš komentár, mám rád mačiatka. O čo lepšie by bolo, kámo, kebyže ideš pod svoje video na YouTube, jak chodíš a vidíš tam 100 komentárov, mám rád mačiatka. Posti mi obrázok mačiatka. A daj čo mi lepšie? Gifko s mačiatkom. Daj mi gifko s mačiatkom. Daj mi gifko s mačiatkom. Dobre, Gabo, posun tému. A keď sme pri tomto nehraní hraní, vy ste už začali niečo? Akože tak aj naživo, alebo áno, ešte my sme stále? Hrali, my už sme v Kedy? Astorke hrali, no minulý týždeň. Čo sa nie, pred prvé? Ja som hral pred minulý. Čo bola prvá vec, čo sa hrala? Na koho to slovo padne? Prvá vec, skoro. Najprv sa hralo Čudné popoludne doktora Zvonka. Á, toto ja ľúbim. Čo sa tiež hrá iba... Toto ja ľúbim. Koľko videl som vás asi trikrát. Hej. Ale vyčak to už sa tiež hrá. Ja ľúbim aj tú hru. To sa hrá už dlho, no. No jo. Tam hrám Vaška Václava, takého čechoslovenského hybrida. Vašek Václav, mamička žije v Leviciach, ale tata je z Moravy. Preto hovorím tak dobre česky aj slovensky. A už som si v podstate zvykol na tú češtinu. Už to v jazyku, ako si myslím. Asi pred rokom som sa zamestal v českom cirkusi, Aleš. Krvím tam šelmy. Viete, po ženinej smrti som zostal ako si sám a potreboval som zmeniť prostredie. Buchty, buchty, všade buchty. Buchty, buchty. 10 rokov sa to hrá minimálne. Sa dlho. Nemám pojem o čase vôbec, ale 10 rokov sa to hrá. No 2007 som bol na svojich prvých dotykoch a spojeniach a tam sa to hralo. 2007? No a keďže teraz je 2032? Tak potom tých 10 rokov ste trafili. No, to hrá. No. 10 plus. 10 plus, no. Ja si pamätám, tam som to videl prvýkrát na dotykoch a spojeniach. A bol som bol prvák na VŠMU, no. Čiže 2007. Asi 8 možno. Čo viem, jak bol prelom. Hey, on, on. 8, lebo 2007 som nastupoval, takže 2008 bolo leto, keď boli dotyky. Ja toto obdivujem na ľuďoch, ako vedia vedieť roky. Ale... No, tak to obdivujem aj ja. Ja nemám šajnu, kedy som nastúpil na školu. Neviem, kedy som... Viem, kedy som sa narodil. A od toho času si musím jeden rok po druhom vypočítať, keď niekto niečo odo mňa takéto... Ešte dôležité. Som genius na matematiku. Teraz máš koľko rokov? 31 už. No, 31. Tak hoci kde budeš chodievať, alebo hoci kde budeš, tak hovor stále tie isté príhody a s tými istými rokmi a tým pádom si to zapamätáš, vieš. Nesmieš veľmi meniť príhody. Čo keď si stand-up komik, tak ja to môže potom ako kariéry kopnúť do ryti, že ľudia môže, budú no, chodiť. Ale tým, že budeš hrať pre nikoho a budeš za to dostávať nič a nebude to pozerať nikto, tak to máš úplne pohode s tými istými nejakými príhodami. Ja, to je tak problém to v podcaste, lebo akože ja strašne rád by som rozprával tie isté príhody, lebo vždy je tu nový host, ktorý ich nepočul a strašne sa na tom zabaví, ale sú tu aj nevďačné nejaké kurvy, ktoré si to nevážia. Volajú sa diváci. Nie, ty, divák mi nič nepovedal, ty. Tebe nie, no. Dobre, lásky, poďme ďalej, posuňme to. Bol si Anča Rakovská. Si máš šťastnú vec, ktorá bude sa volať dieťa, nie? Môžeme to povedať? No povedz to. Môžeme to povedať? Ale povedz to. Budeš mať dieťa. A dobre si to povedal. Nie, ty, tvoja žena. No, jasné. Toto bol tlak. Moja žena bude mať dieťa. Kedy to máte? Videl som ju, aj tuto na parkovisku sme sa stretli a rozprávali. Bola ale... to ona? Hej. Tak ale pozdravila ťa? Mali sme rúšky. Hej. Tak to bola potom ona. Aj sa zastavila pri nás suseda a bol to divný neviem, rozhovor. Neviem, mala rúšku, ale bolo, jasne, to bude. Nie, mám tú susedu, ktorá non-stop, keď sa hocikto vonku rozpráva,
tak sa zastaví pri skupinke a začne. Ja som išiel z obchodu, mal som Milku čokoládu, pre Ivku som niesol, rozprával som sa s Ančou a pani sa zastavila pri nás a ja sa rozprávam s Ančou a pani proste. Ináč Milka som počula, že nie je dobrá. Iba tak akože z okna, hej? Nie, nie, príde ku tebe, ja úplne, venčí psíka, zastaví sa. To je veľmi sladké. Aj, úplne bože, o dobre, hej. Musíš do slnečnice bio čokoládu kúpiť. A úplne, dojeme. Dojeme. Ona nemá žiadne hranice, ona proste. Necháš tam psa, zoberie si čokoládu. No a kedy to čakáte? No čo v auguste. To, už teraz. No. Si pripravený? Toto ide kedy tá? To by môj štandardové, to bude to Leu však. Do augusta to vyjde určite. Buď Leu, alebo Panna. Alebo Panna ešte môže byť, keď bude koncom augusta. No. Uvidíme. Ako vieš tieto veci zas? Ako vieš, kedy je čo z týchto... Podľa dátumov, veď keď je frajer odborník na matematiku. To zapamätaj, v tomto dieli som javne odborník na matematiku. To neuveriteľné. Si pripravený, bojíš sa? Vždy pripravený. Počkaj, to som si pomýlil. No, to sme mali ako pionieri. Úspešným vojenským výcvikom. Hej, vždy pripravený. No tak, neviem, však uvidíme, čo to je bude. Je to strašná halus, nie? Pozri sa, ja to tak hovorím, že ja som mal ešte čas, ale Anička už má 27, takže už nie je čas. Ja mám 43, takže no, to ja práva, som mal ešte času a času. Hej, ja mám tiež čas ešte v tom prípade? No, chlap tak... má veľa času, no. Jasné. Ak nenosíš moc úzke rifle. Tak hlavnú časť si odpracuje žena. Veď Karel Gott si kedy? On si urobil to posledné. No dobré, ale nie, Karel Gott není obyčajná ľudská bytosť. Pravda. Všetci vieme, že to je naddruh. Karel Gott už nebol homo sapiens. 70-ky či kedy? On už bol homo novus. On už bol to lepšie. To je taký bol homo implantatus. No tak, no, však tak som tak... Ja už máš pripravenú izbičku, všetko už máte, máš... Jak to je? Jak to funguje? No, pozri sa, začal som... Aničke som v týchto posledných mesiacoch som povedal, že teda ona aj ja sme sa zhodli, že chceme refreshnúť ten byt. A keď prišiel parketár a povedal som mu, že teda by bolo prebrusiť, bolo by dobre prebrusiť tie parkety, teraz takto sedela Anička a takto ten parketár. A parketár hovorí, že a to, keď budem brúsiť, to tu budete bývať? Teraz ticho. No, však... No neviem, však... Akože my sme sa o tom ešte nebavili, ale Anička zamrela, úplne zamrela. No, ja hovorím, to už máme, to máme vyriešené, veď to je to s tým bývaním. To je, a to sa bude prášiť? A on že... No, či sa bude prášiť? Brte. Pouč nás, si parketár, pouč nás, ne? Kamoško, a vraj to, keď brúsia, tak to je taký prach, že to je taký... Urobí prvých 5 minút a máš to úplne všade. Okay. Takže tešíme sa z tejto mini prerábky a keď príde táto mini prerábka a refreshne sa náš byt, tak potom príde to dieťa. Okay. Do čistého, voňavého bytu. A idete bývať niekde inde na to chvíľku teda, alebo jak ste sa vyriešili? No, toto je všetko vyriešené. To uvidíme. Tu sa nedá. Máme tú pracovnú spavu, kde sú, tak to vám viem požičať. No tak to určite. Tak myslím si, že Anička by sa veľmi tešila, keby som ju nasťahoval sem k tým pavúkom, ktoré keď som sa ťa pýtal, že a to sú ako jedovaté? No jasné. Najjedovatejšie. Nie ja sú všetky? Najjedovatejšie. No jasné. Ale sú jedovaté. Ja to bereš ako do ruky? No čo si? V živote nikdy. Že a na čo to máš? Že aby som sa na ne pozeral. A? Čo je na to zlé? Mám obraz, aby som sa na neho pozeral. Nie je nič krajšie. Pozri týchto kolárov. Jeden, druhý, tretí. Toto je kolár obrazy z Banskej Štiavnice. Nič z tohto. A kamo. Milujem to, je to moja rodina. Zdedil som ich, mám k ním ešte aj citové puto. Nič z toho nie je tak krásne, ako živá vec z prírody. To je najkrajšia vec. Hoci čo, akože ešte živá aj poje... Živá vec prírody je jedna vec, ale jedovatý pavúk je druhá vec. Väčšina, čím jedovatejšie, tým sú krajšie. Tak sa príroda s nami hrá. Aj ženy, čo tak majú. Hej, najkrajšia žabka je väčšinou tá, ktorú nemôžeš ani chytať, lebo ťa zavraždí. Ty, ale to je pekné na ženu, že čím jedovatejšia, tým krajšia. Môže byť. Krásna jedovatá, to je normálne definícia východňárky. Nesedí to na Žužovu napríklad. Na Žužovu to nesedí vôbec, lebo ona bola jedovatá jak hovado a teda fešanta zrovna není. Len hovorím. No. Otázočku mám, lebo už sme pri deťoch, ale
Mňa by zaujímal ten moment, ja som pri peniazoch, to je ma obľúbená téma, že prečo si prestal teda chodiť do Španielska? Že už ti, kedy ti začalo byť tak dobre, že si sa vysral na to, že idem do Španielska cez leto? No tak ani tam nešlo o to, že by mi prestalo byť dobre. A dokonca v tom Španielsku to bolo tak, že ten majiteľ tej reštaurácie, kde som robil 2 roky, tam sa zmenila majiteľka, majiteľkou sa stala potom kuchárka, ktorej to kúpil proste frajer. A začal som prevádzkovať s ňou tú reštiku cez to leto a ona strašne chcela, úplne ako, z toho, že som nerozumel španielsky a nerobil čašníka, tak tretí rok normálne, že prevádzka. American Dream, vieš. A si predstav, vieš, že len prvý záber Helen drží takto tabulku. Tú tabulku z tebnečky. Taranca to. A z 3 roky neskôr, vieš, no nie, toto je zle celé. Ja už som normálne účtoval. Nie, to mušle to pošli do piče proste. Oh. Hey, dones mi pomaranče, odtiaľ to. Hey, to ináč, to by bolo super. Zaramovanú by si mal kancelárie. Zaramované pomaranče iba odtiaľ to berieme. No tak ako začiatok kariéry, vieš. Jasné, jak prvý dolar sa dáva. Má pod sebou to obrovské impérium. Aj sa vyšvihol. No dobre, okej, spolu. No a ona ma strašne ťahala, že aby som prišiel naspäť, že mi dá aj podiel v tej reštaurácii a neviem čo. A... No ale mňa vtedy Vlado Černý zobral do Astorky a ja som vedel, že teda nechcem byť reštaurátor v Španielsku, ale že evidentne ma veľmi herectvo baví a že radšej chcem byť... herec sa na Slovensku, lebo je to logické. Menej zarobím, rozumieš? Mm. No a tým pádom som už vedel, že zostanem tu. Takže preto som prestal chodiť do Španielska, lebo som sa trvalo usadil tu, nakoľko som dostal trvalý pracovný pomer v Astorke. No. A začal som sa venovať herectvu tak, že už som bol zamestnaný v divadle. A prečo je to tak srandovné, že vlastne dosť veľa prípadov, že sa berú ako keby celé ročníky alebo celé skupinky z ročníkov, tak to vieš, že vás obrali vlastne tie všetkých chalaňov. Aj do Nitry, Šalachu, vieš, a túto bandu vlastne. Aj vy používate, že chalaňov? No jasne. Chápeš? A to som si na 99,9%, že to sme zaviedli my, že chalaň. Vy to máte aj ako trademark, nie? To neviem, ako to máme, ale mali sme to, áno, vlastne, to s Ľubom Dobrovodom. Viete, kto je Ľubo Dobrovoda? Poznám meno, ale neviem. Áno. Nazval by som ho, že šialený slovenský spisovateľ. Áno. No a on chodil k nám do Astorky a on je ten typ, kým som sa aj na polovicu inšpiroval aj s Borisom Farkašom, keď sme robili Čudné popoludne doktora Zvonka Burkeho, kde hrám Vaška Václava a kde hrám takého slovensko-českého hybrida. Pretože Ľubo Dobrovoda má nejaké československé korene a on keď chodil za nami do Astorky, tak nás volal, že no čo je chaláň, no čo chaláň, stále už je chaláň, čiže to bolo tak chytlavé, že chaláň, tak my sme sa začali volať, že chaláň a už všade sme si písali, že chaláň a potom to tak už zľudovelo, že chaláň a potom ešte zľudovela jedna výborná vec, že vybácal, to ma minulé, to je asi najviac, čo ťa môže potešiť, že z ľudov je nejaká halus, ktorá vznikla počas toho, ako ste to vy vymysleli, vošiali nejakých žúrov, že vybácal, vieš čo vybácal? Áno. No, tak to je, a minule som to počul a ja, že a to máš odkiaľ? Že však to je, to mi hovoril ten. Ja to vieš, že sme vymysleli my, nie? Čo? To je halus, ty kukus, no čo je chalaň? Že to je dobré. Že už keby som zomrel nepoznaný, tak sa zľudovel chalaň a vybácať. Tak si aspoň zabácalo pár ľudí. A bol to chalaň. No a vás zobrali všetkých 5 chalaňov naraz do Astorky? No nás zobrali 4. 4, bez koho? Lukáša, Maja, mňa a Ďura. A Vlado je na voľnej nohe. On bol v Národnom divadle a teraz už je na voľnej nohe. Vlado nás zobral Černý postupne. Uh-huh. Ale nie je to vôbec pravidlo, že sa berú celé... No nie, nie je to pravidlo, ale zase keď to je, tak to je akože vždy je to... Vždy keď sa to spraví, tak je to veľmi úspešný krok pre daný súbor. No Vlado Černý, za čo sme mu už viackrát poďakovali, urobil fakt akože veľmi dobrý krok, lebo keď tam funguje tá chémia, tak tá chémia sa prenáša aj na toho diváka. A ako sa hovorí, potom už môžeš hrať pomaly aj telefónny zoznam, ale tá chémia je úplne najdôležitejšia. A my sme na škole mali fakt, že sme už od druhého ročníka mali brutálne
podobný zmysel pre humor. Od absurdnosti, od my sme mali ty kokos také obdobia. Dlhé obdobie bolo, že sme zabíjali muchu. A to bolo, že začínalo to normálne reálnym zabíjaním muchy, že niekto začal robiť muchu, že teraz si zabil tú muchu, teraz preskočím obdobia, tá mucha sa už zabila fakt všelikde a teraz bolo také, že kto už absurdne zabije muchu, vieš? A teraz, že cestuješ v električke a že alebo potom, že ultra absurdné zabíjania muchy, že proste, a z tohto vznikali, najprv to bolo, to ako veľmi veľa ľudí to nechápalo, ale my sme na tom žili normálne, hey, že rok, jasné, rok, no, rok aj pol. Alebo sme hrali hu, a to spočívalo v tom, to nám Maťo Huba hovoril, že oni to voľa kedy hrávali, aj Ravalone spočívalo v tom, že keď sme sa prvýkrát stretli v ten jeden deň, tak ty si musel povedať, že nehrám, a keď si nepovedal, že nehrám, tak som ťa tak chytil za vajca, že... Takže vždy bolo, že ja... A ja som robil, že Rafaole, nerám! Chuj, nerám! Keď si to nestihol proste, tak to bolo... A to už tiež postupovalo do toho... Lebo potom už postupne bolo, že nehrám! Už aby to počul, lebo niekedy sa stalo, že koľko som to povedal? Ja som nepočul, sorry, prepáč. To bolo Rafaole. A potom bolo, že hu bolo také, že tie si to mohol dať raz za deň, že som ti povedal, že hu. A ty si musel zamrznúť v tej pozícii, v ktorej si, a počítať si v hlave minútu. To už si nechával na každom jednom, že počka, to nebola minúta. Jakže ne, že bola... A ako, my sme boli už tak nastavení, že fakt, že sme v tom boli brutálne spravodliví. A najlepšie takéto hu boli, je, že išli sme spolu do potravy napríklad. A ty si one, ty si proste niečo tam riešil s predavačkou a že hu. Prepáč, ja som vám zle vydala? Teraz ona to prepočíta. Čiže to je, tá minúta je šialene dlho. No, ale že šialene dlho. A to je v dverách, keď niekomu spravíš. Mm. No jasné. Jediný zákaz sme mali v smrteľne, akože, v nebezpečných situáciách. Hej, aj vieš, na prechode, že hu, a teraz no, ho prejde, tak to už... To už je taký fór, že... Ale bolo výborné, trošku že... čierny humor, ale ináč dobre. Hej, bolo, že prenesené, že... Ahoj, volali sme, to bolo myslím, že Vladovi Kovalskému, že... A zdvihla jeho žena. Alenka? A kde je Vlado? V sprche? Dobre, môžeš prosím ťa iba tak priložiť k sprche telefón. Dobre. Už si tam? Dobre. Vlado! Hú! A dôležité je, že nikomu si nesmel dovysvetľovať, že čo to bolo. Nesmel si to ani tej predavačke, že prepáčte, my tu hráme takú hru. Ne. No a to som chcel povedať, aby som to prepojil, že toto sme mali od školy a Vlado, keď si to všimol černý, že my sme boli fakt akože rovnaká krvná skupina, nerodí sa to vždy, väčšinou sa po tej škole... Tie ročníky rozpadajú, že není to ako, že je to fakt ojedinelé. Tak bolo super, že nás proste zobral postupne. Mňa zobral posledného. Takže... A tak bola, a potom bola druhá taká výrazná, tak boli presne šalachodci v lesne, nie? No áno. To, čo omladilo Nitru. No, jasne. A potom vyjebalo Nitru, no. No. Hej, tiež zobrali troch. Myslím, ešte aj tú babu tam brali. Ale no, nestalo sa to pravda často, že zobrali takto, že celý kus. Občas zobrali nejakú inscenáciu niekde, to si pamätám, takže zobrali inscenáciu. Tie roky 90. napríklad, za mojich čias, tak to brala Arena a tak, ale že by zobrali celý súbor, to si fakt nepamätám. Tak nás nezobrali úplne všetkých, ale čas nás zobrali. No z mojho súboru bol čo, teda z mojho ročníku od Činohry, tak to je čo, Danko Fischer, vlastne Danko Žulčák. Dano Fischer, kamoši môj dobrý. No, Kamila tam bola vtedy Antalová. Áno, ona išla vlastne tiež do Martina s Danom. To bolo asi všetko. To bol super talentovaný ročník. Čo tak uchytilo niekde. To no. Je, čo si, to je super talentovaný ročník. No. On, akože to bol výborný. Áno, čakám, myslím, Roman bol môj ročník, ten bol rok starší, či o dva od teba. Uh-huh. Aj Maťo Šalacha ešte starší. A poznáš rok, kedy boli oni narodení?
Tak 86, predpokladá. Prestan to vypočítavať, bože, ty si idiot. Sorry, ja som bol rok v Ružomberku. To je neuveriteľné. Chcem pauziť fauc. Dobre, môžem fajčiť. Fajč pauzu, 3, 2, 1, teraz. Dobre, sme naspäť. Kľudne rob, nemusí sa vôbec toto riešiť. Čo, pridáva sa nás na Instagrame, tak vydrž. Áno. to nešli. Pokojne, daj si na čas, popridávaj. Kľudne rob. No dobre, a aby sme sa posunuli ďalej a dali informáciu, tak akože divadlo, super, ale musíme ísť aj na tú, teda, tú druhú časť tvojho tohto. A ty si seriálový herec teda, hej? Je to, ja? Ako sa to stalo? Ako sa dostane človek do seriálového hrania seriálov? Čo si ty bol? Čo si hral všetko? Ja čo ja viem, či som nejaký extra... A nie si, že vychytený si... seriálový herec. Nie si? Hral som paneláku. No, čak. To bolo pár rokov, no. Pár rokov hrať seriály, čak to je mega veľa, či nie? Tak tým, že panelák išiel pár rokov, no tak... Tak asi jej, no. Ešte stále ide panelák? Nie, tak ja neviem, či to idú reprízy, alebo nejdu. No, okay. To už je, podľa mňa, ako starý seriál by sa dalo povedať, nie? No áno. Neaktívny. Že sa už nenatáča. No a potom mamičky, oteckovia, všetky tieto rôzne... Ten som tam nehral nikdy. No? A čo si hral teda, povedz? No, tak ako v seriáli, no, dennom. No. V dennom seriáli som hral v paneláku. A je aj nejaký nedenný seriál, alebo teraz... Tak áno, denný seriál, za denný seriál sa považuje niečo, čo ide, ja neviem, 5 krát do týždňa. OK. Každý týždeň. Potom sú nedenné seriály, ktoré sú, že má 12 častí ten seriál. A ja som robil napríklad Milenky. Áno. Ten mal, ty už si nepamätám, to bolo 10 častí alebo 11, neviem koľko to malo častí, ale to bola výborná robota. A v tých Milenkách som hral, ale to je uzavretá séria. Tak no, pozeraš Netflix, tak to tam máš tiež no, veček, uzavreté. To je nedenný. No a potom je film. A ten je... A filmy máš ktoré? Oh. Čo je tvoje? Tak ja som točil s Terezou Notovou Špinu. To je celé asi. Uh-huh. Ja som není nejaký... Na tu som bol v kine. Na Špinu. Uh-huh. Vieš čo, akože nie som ja človek, čo chodí na slovenské filmy do kina, ale Špina a Svinia ma vytiahli do kina, že toto no. Sa pôjdem pozrieť. Vidíš, také typické Špina, Svinia. Špina. Čo si videl zo slovenských filmov? Špinu a Svinia. Špina, Svinia. A neoveríš, že boli obidva o politike? Že jak vieš? Nebol, Špina no, bola špina o znásilnení. Nebola o politike vôbec. Á, ah, okej, dobre, okej. Okay. Špina otvorila že... takú inú tému. Áno, áno. Dobrú. A spávam, to bol taký film, ktorý má normálne, že... Takže bolel takým tým spôsobom, že... Nemôžeš dobrého, nič spraviť Tereza. Do no, matky, no. Vieš, že úplne si bezmocný celý ten film a chcel by si. No. Videli ste v City? Už som to spomínal asi, čo? Že som to nevidel. V City, ten český dokument o tých pedofiloch na internete. Nevidel. Oh, to sa cítiš, že okej. Okay. Tie štatistiky, že proste 70%. Je to, čo nahrali, akože sú mladé devčatá, animovali sa. Brutálne. A chlapici sa chytali na 12-ročné baby a takéto. Ale hneď, že prvý fotka, hneď kokot. Hneď kokot. Nevadí ti, že mi je 12? No, druhý kokot fotka. Výborné, no. To je tvoj opening line, je, že pošleš dieťaťu svoj dick. A ty si tam baš dobre, a to je možno tu Ďuro, možno ten fele. Tie štatistiky hovoria, že proste to strašne veľa. Čo znamená, že proste to nemôže byť iba jeden chuj na dedinu, sú aspoň dvaja chuj na dedinu. A zrazu iba, že okej, toto je divné, toto je proste, to je hrozne divné. No, zvláštne. Tak vidíš to, je to tak, no. No a ty teda hrávaš iba v Astorke teraz, alebo? No, ja hrám v Astorke. Povedz, deťa môžu krásne ľudia vidieť. Teda momentálne toho není asi veľa, kedy ale to tak... Kedy pôjde von? Budúci mesiac? Júli? Asi, hej, už. No, tak v júli ma v Astorke nemôžu vidieť, pretože máme letné prázdniny. Áno, ale budú môcť vidieť. Budete mať všetko prázdniny, nemeníte harmonogram? Lebo my meníme. My budeme ťahať celý... Júl. Celý júl ťaháme a vystupujeme. No a my stand-upy vystupujeme. Nie, sa my v Astorke nebudeme sa, hrať. Idete? Cez leto nebudeme hrať. Okay. A začína sa až v septembri. Sa začne novou premiérou, ktorej ale nehrám. Takže ja budem hrať s teatrom majstra Margaretu cez leto. Ak teda všetko dobre pôjde tak, ako je teraz s týmito opatreniami. Čo si odporúčame pozrieť, to absolútne výborné predstavenie. A ak si chceš kúpiť lístky, tak v ten deň, kedy toto je presne začnú ten, predávať. To, čo som ho ešte nevidel, pretože som nikdy nechytil lístok. A tak to chcem vidieť a nepodarilo no, sa mi nikdy chytiť lístok. Túto sezónu to budeme hrať, ja neviem, možno 4 krát. 4. a 5.
4. a 5. augusta by sme to mali hrať asi na Myčinskom pitvore, čo je, ak teda chcete ešte, ak sú lísky, tak si to kúpte, ja neviem, na Myčinský pitvor, možno, ak majú svoju stránku, alebo aj cez Teatro Tatro.sk sa viete dozvedieť tieto termíny. 4, 5, 30. júla, myslím, že budeme hrať niekde v Nitre, to ešte neviem presne kde, a na konci leta by sme to mali hrať možno na Teatro Tatro.sk, si nájdete všetky informácie, ale to je jedinečné predstavenie úplne. To je brutál. To je. Ty si to kde videl? V Nitre? V Nitre? V Cabaji akože? V Cabaj Čápore? Čo je Cabaj Čápor? Cabaj Čápor je taká dedina pri Nitre. Tam je salaš a na tom salaši sme to väčšinou hrávali, že sme tam mali postavené šapito. Môže byť. Môže byť, že to... Myslel som si, že to je niekde v Nitre. To je ale môže Nitre. To byť pri hneď Nitre. Vedľa Nitre. No tak tam. To ako keby si tu bol, ja neviem. Nejaká hneď. Prídu, že i v Ivánke možno. Jasne, no. A ešte vlastne túto vec povedz, keď sme to chalanov načrtli, ale vy robíte aj veľmi dobrú vec s chalanmi. Robíte bazary chalanov. Vianočný bazar chalanov, hej. Povedz ľuďom, čo je Vianočný bazar chalanov a keby náhodou chceli pomáhať, že ako by to mohli urobiť. Tak Vianočný bazar chalanov je akcia, ktorá vznikla minulý rok, sme mali 10. ročník. To vznikla nádhera, na základe, ako? To je nádhera. No, to je no, to jasné. Super. Celá je to taká akcia, ktorá vznikla na základe myšlienky Ani Geislerovej, Táne Wilhelmovej a Peťa Budka z Čiech. Proste pri pive vymysleli myšlienku, že hele, mali bychom nejak pomáhať a zároveň radi žurovali a mali radi proste bazarovské veci. Tak spojili myšlienku, že prvý deň bazaru sa nosia veci, ďalšie dva dni sa tie veci predávajú a ďalší deň je záverečný žúr, kde všetci vystupujú bez nároku na honorár a všetky tie peniaze sa dajú dokopy a rozdelia sa potom na projekty, ktorým sa pomáha a v podstate fyzicky všetky tie peniaze sú už v pondelok, lebo to začína v piatok, končí v pondelok. Máme dokopy, koľko sa vyberie a tie potom používame na rôzne projekty, ktoré nám to všetko akože zdokladovávajú, aby to bolo. Preto sme to aj zakladali alebo prevzali tú myšlienku, aby sme mali očividne, aby sme videli, že tie peniaze sa použili tam, kde sa použili. Hej, je to strašne super mať vec, ktorá nezahmlieva. No, tam nemá to žiadnu režiu celá táto charita a tým pádom všetky tie peniaze, čo sa vyberú, každý je tam bez nároku na honorár, všetky tie peniaze idú na pomoc rôznych projektov, ktoré robíme. Ja, však my sme tam každý rok tam silné reči dávajú. Trič, merč, hlúpacci. Ideš mal aj Luživčák dať no, toho roku niečo. Tento rok aj Luživčák, na 1000% ide Luživčák. Ja. Hoci aká limitka bude vtedy merčov, tak na 1000% tedy ide. Franky, zapíš to, prosím ťa. No, jasne. Franky, zanies to, prosím ťa. A potom to zanesi. Vždy sa to pripravuje, začne sa to možno v septembri. Je strašná kopa ľudí okolo toho, čo nám pomáhajú, pretože keby to bolo na nás produkčne a organizačne, tak to už neexistuje. A keď to ako by ani entuziasme, nikto neurobil. Ne, to je všetko to okolo toho a celé organizovanie toho koncertu a tá halda veci, ktorá tam príde, ktorá musí vlastne od... V nedeľu večer musí ísť preč, pretože robíme to väčšinou vo večku a tam už v pondelok sú úplne iné akcie, takže... Tým pádom je to taká víkendová akcia, vyberú sa peniaze, pomôže sa. Ďalší rok Vianočného bazaru chalaňov je za nami. No, no tento rok určite tam dávame. Ale to bude hnusné, keď nikto si nekúpi naše veci tam. Čo, ale ja ešte zostanem na odsud. Čo keď posledná vec, čo ostane na odsud, bude naše trička. A prečo by zostalo? Vy ste sledovaní, veď vás sledujú ľudia, nie? Veď máte veľa ľudí, čo vás má rado a potom aj veľa hejterov, nie? Možno prídu nejakí hejteri, čo to kúpia, ale na to, aby to mohli nejako... Podpáliť. Podpáliť. Okay. Myslíš, že príde zajazd z Banskej Bystrice v zelených tričkách kúpiť si zjedz fašistu, aby to mohli spáliť? Zjesť. Možno aj. Máme také trička zjedz fašistu, lebo sme vymysleli, že by bolo treba jesť fašistov. A bol akože dobré veci sme vymysleli, také decentné to bolo. Brinzové hajlušky a čo tam bolo? Fašírky, áno. Fašistika masala. Fašistika masala je výborné jedlo. Svastika masala. Svastika masala je výborné jedlo. No a oni sa nahnevali a celý kultúrblog a urobili normálne, na nás utočili. A tak? Tak sme urobili tričko z fašistu, ktoré malo celkom úspech. Tak to by ste si mohli priskúpiť z Bystrice. Aspoň podporíte dobrú vec.
Konečne. Ja viem, možno sa nevyzbiera presne 14 088 eur, ale... či 1488, pardon, ospravedlňujem sa. Ale hej, prepáč, Mateka, ja som zabudol som ti pomôcť. No, čo chceš ešte povedať ľuďom? Povedz, čo by som chcel povedať ľuďom? No, máš, na záver. Minimálne 9 ľudí určite teraz pozerať túto epizódu. Dokopy, za týždeň, mesiac, za rok. Keď ja nie som nejaký človek na nejaké veľké posolstvá. Ale prosím ťa, si herec z Astorky. Kto malý iný sa chodí vyjadrovať na podia? Za to som si tiež zlízol, jasne. Výborné bolo, keď som sa vlastne cez nejakých ľudí... Kde je tvoj vnútorný Rišo Stanke? Výborné bolo, že som sa dopočul od nejakých ľudí, že sme za to dostali aj zaplatené, takže... To víš, od že Soroša. Ja, hej, hej, neviem od koho, ale že sme za to dostali riadne zaplatené a... Samozrejme. Strašne by som bol rád, keby sa to celé vrátilo a zase by mohli byť také nejaké protesty, kde by som mohol dostať dobre zaplatené, pretože teraz je doba, že menej vystupujeme a... A dokonca som počul, že dostávame za to 2-2,5 tisíca. No? Není náhoda, perfektné, že po protestoch sa rozhodol mať dieťa a renovovať byt. No i práve. Brúsiť parkety. Brúsiť parkety, to sú milióny. To si niektorí ľudia možno mysleli, že to prejavujem svoj normálny občiansky názor, ale nie, to je tým, že som zostal za to tie peniaze, tak to si je. Si herec, ty nemáš normálny názor. Ty hej, si tebe ho niekto napíše predajný... a 2,5 litra ti dá, aby sa tam šiel povedať, prosím. Tak, ale to je výborné. Ne, tak ja som ani nič nehovoril, ja som iba stál a podporoval. No, even better. Tak ja, to bolo možno viac, to bolo trojka, vieš, že stojíš mm-hmm. akože, aby si bol na fotke. Jaj. A čo dostali potom tí, čo čítali, no? Kokoso. No však videl si, Ríšo, že aké drahé bunde to čítal? No, jasné, tak to je. Jo, ľudia sú jebnutí. Čo mám dať, aké posolstvo? No, napríklad nech nesú jebnutí ľudia, to by bolo mega dobré posolstvo. Tak to dúfam, že prídu na to aj sami. Tak to je, neviem, či by som vyzýval k tomuto ľudí, lebo tí, čo sú, tak ja si myslím, že nech zostanú, lebo na čo by sa vytrhávali z tej bubliny? Tvoje posolstvo im nepomôže v tom, čo si myslím. Rozmýšľam nad tým stále, že aké by som... Ja by som odovzdal také posolstvo, že... nemám čo odovzdať, aké posolstvo. Je to výborné posolstvo. No jasné. Je to výborné posolstvo. Ale netreba mať názor na všetko. Existuje veľmi veľa ľudí, ktorí nemáte žiadne posolstvo a odovzdávate ho. Prosím vás, vy, čo neznamenáte nič a to nič odovzdávate ďalej, tak ho aj ďalej odovzdávajte, pretože je to veľmi dôležité pre vás, pre vašu duševnú očistu a pre to, aby ste sa stali nie lepším človekom, ale ničím, väčším ničím, ako ste. Ty si sa ma úplne dotkol. To bolo aké... Evidentne to platí asi aj pre mňa, lebo keď si to budem pozerať, možno sa dojmem na tým. A... Presne, ak sme sa bavili, to je spavu, že tu nič nevystrihávame. Nič, dva mesiace neskôr, chalene, ten koniec, to dajme. To bolo rôzne. A ty, čo si niečo dokázali, dokážte viac. Som sa vypracoval z oného zozberača pomarančov na prevádzkara v Španielsku. Z nezberača pomarančov, presne no, tak. No, to je strašne super náhodou. Ale aspoň som, keď sme tam prišli a zistili sme, že sme po sezóne, tak som si aspoň otrhal pomaranč, ale bolo to veľmi náročné nájsť sad, kde ešte visel pomaranč, nakoľko sme boli dosť po sezóne. Ale našli sme taký sad a otrhol som si pomaranč, síce hnilý, ale z pomarančovníku som ho tak... A ten pocit sa mi tak... Uzavrela sa mi slučka, že... To sa mi strašne páčilo. Mission accomplished. Yes, mission possible. Fotka máme, všetko je v poradku. To sa mi hrozne páčilo v Granade, že na ulici majú pomaranče. No jasné. Tam ako u nás sú tu slivko čerešné, mm-hmm. tam máš, akože je z toho bordel dosť. No jasné, lebo to nezreje, padá. Ale ty môžeš ísť otrhnúť si pomaranč, keď si smedný a zachráni ti to proste v tom šialenom teple, tam čo bolo. Tak Granada to bolo hrozné teplo. Ale ešte vieš, čo bolo hrozné? Sevilla. Mm-hmm. Sevilla, tam to bolo prvé mesto, ktoré že to naozaj... Strašný futbal, to je prvé. Všetci mali tú siestu. Naozaj všetci mali, tak... lebo to bolo nevydržateľné. Bolo, ale Andalúzia je to jedlo tam a tá celá kultúra. Dovidenia. Všetko to je... Dovidenia. Chcem tam žiť. Budem jak ty. Pôjdem tam na kokota, nebudem vedieť 3 roky reč, ale potom už budem. Café con leche, por favor. Hej, keď si budeš vedieť vypýtať aspoň una caña, un café con leche. Čo je caña? Pivo. Malé pivom. Ah.
A to zrazu vieš, lebo sa to alkoholu týka, tak čo? To je jasné. Dobre, to sú jasné. To sú také základné. Ja by som si una Coca-Cola. Akože pivo je cerveza, lebo kaňa je priamo pre malé pivo. Že to sa, Ježiš, si predstav, to že by ti doniesli kaňu. Čo on kaňa, chlap, že okej. A šajbu ti, že neviem, čo si chceš. Tak chceš, ale... Fuck me, tak to normálne. Čo to v okolnosti jednu mám. Dobre, krásna epizóda. Super to bolo. Ďakujem, pekné leto, ľudia. Ďakujeme. Cerus, alebo po lete, alebo neviem, kedy to pôjde. Dúfajme, že pracovné. Ja nechcem oddychovať ani chvíľu. Ja proste nechcem oddychovať. No jasné. Nechcem. Ja chcem robiť až do aleluja. Ja chcem. Kľudne nemám leto, nič. Už teraz vlastne ona žena kúpila ona. Hotovo? Idem do... Áno. Niekde na dovolenku idem. Náš týždeň... Na Širavu môžeš maximálne nie, tak ísť do matky. Už mám kúpené letenky do Porta. No, ale to nehovor nahlas, toto vystrihneme, lebo Kuba dajú do karantény. Čaute, lásky. Tak čo, páčila sa vám táto epizóda? Podľa mňa bola výborná, Gabo? Áno, určite. Ak sa vám páčila, dajte o nej vedieť svojim kamarátom tým, že nás zazdieľate, alebo nám dáte like, alebo nám dáte nejaký pekný koment, aby o nás vedelo čím ďalej tým viac ľudí a ty nám pomôžete úplne že najviac. Mne sa najviac páčila tá časť. Tá viem, hej, časť. Tá. Ježiš, to bolo strašne dobré. Pory ti dobré. A tam, jak vtedy ten host povedal tú vec, kámo, akože ja normálne, ja som nevedel, že ja môžem niečo takéto vytvoriť. Ja veľmi som nadšený. A keby si netvoril, čo by to bolo krátšie. To je náš pravda, to je náš pravda. Dámy a páni, počujte. Dôležitá vec je tá, že toto je koniec a... Idú tu titulky. Titulky sú vždy veľká zábava, lebo tu idú ľudia, ktorí nás podporujú v Patreone. No a toto videjko je ďalšie videjko zo série. Nahrávame čoraz dlhšie videjko, lebo máme čoraz viacej Patreonov. Čo sme šťastní. Začo vám chcem veľmi pekne poďakovať, áno, samozrejme. Som veľmi šťastný a ďakujem vám. No a my teraz budeme pravdepodobne ešte... 4 minúty naťahovať čas, lebo je vás už toľko a ste tak úžasní, že Franky si už zaplatil techniku, Gabo má tretí diamantový piercing, konečne každý na jednej z bradaviek, ktoré má, hej. Nepýtaj sa, prečo tri? Matka príroda je veľmi zázračná vec. A ja dokonca ešte pár 100 Patreonov vás pribudne, tak pravdepodobne pôjdem k holičovi. Všimli ste si už, že vychádzame teraz o dosť častejšie, teda konkrétne dvakrát tak často, chodíme každý týždeň. Ani po tom, čo korona skončila, sa nechystáme z tohto trendu upustiť a takto, ako to je, by sme už radi boli asi až do konca života. To znamená, každý týždeň jeden diel. Takže sme veľmi radi, že nám prispievate, na čo idú vaše peniaze, je dôležitá vec. Momentálne, že ste nám zachránili rite s Kubom cez koronu, pretože sa nám zrušili všetky živé vystúpenia, za čo vám veľmi pekne ďakujeme. Stále sme sľúbili, že budeme stavať štúdio, aby sme mohli rásť aj priestorovo, aj vizuálne, aj kvalitou. 5. decembra sa im podarilo podať žiadosť o to, aby sme mali občianske združenie. 24. apríla mi prišla odpoveď, že máme občianske združenie. Ďakujeme ministerstvo vnútra, robíte to úplne poriti dobre. Takže sa momentálne... Rýchlo, to iba 3 mesiace? No, čo ti šlo, to malo byť do mesiaca. To je rýchlo. No a teraz sa prediame ďalšou papierovačkou, ale blížime sa k tomu, že štúdíko bude a bude to pecka. Liveky. Liveky pravdepodobne budú. Teda budú určite, ale ešte nevieme, ako celé toto šialenstvo bude. Ale pravdepodobne už toto celé končí. A ako náhle bude možnosť, nebojte sa, liveky budú. Potrebujeme naspäť zarobiť na peniaze, čo sme minuli. Gabo, chápeš si, pred koronou si kúpil GT-čko Forda. Hačkarského. Idiot. OK. Pravda, mohol som si kúpiť chleba v jeme. A plánujeme liveky ceca od septembra, možno niekedy koncom septembra by mohla byť prvá a potom uvidíme, a kam náš až táto situácia pustí. Chceli by sme najmä obehovať takéto veľké mestá, ale ak viete niekde o dobrom priestore, ktorý by mal byť ideálne, že klub s kapacitou ceca 250 ľudí, nie menej ako 200 určite, kde by sme sa atmosféricky hodili, dajte nám vedieť, budeme veľmi radi, keď nám napíšete, že by sme tam mohli vystúpiť. My sa pozrieme, či to zvládneme s výpravou a prídeme vystúpiť aj k vám. Ty si použil atmosféricky sa hodili? Tak ja už... Máš všetok čas, máš tu 5 minút, máš doslova sme dostali od Franka zadanie, naťahujte čas, pokiaľ vedľa vás idú. A ty si atmosféricky sa hodíme niekde? No!
Co hodíš to do atmosféry len tak? Tým, však to je celý život. S týmto ja musím pracovať. Si hodený do atmosféry Zeme Gule. No ty si, ty si. Ja už mám svoju vlastnú atmosféru. Ja mám svoju vlastnú gravitáciu a šerím svoju vlastnú atmosféru. Poznáte Živčáka? Že to je ktorý? To je ten, čo má vlastné podnebie. Ten s atmosférou. V každom prípade, lásky a pásky, ak ste sa videli tu prebehnúť, tak vám veľmi ďakujeme a ste naozaj super. Trička špeci pre Patreonov už sú na ceste, budú za nejaký krátky toto hovoríme časový už čas. Rok ináč, jasne, ale prepáčte. Snažíme sa, budú. Budú, len všetky návrhy boli také, že boli krásne, ale možno nie. A no. Ďalší merch. Čo? Ďalší máme merch? Nový merch. Budeme mať nový merch, alebo máme nový merch, lebo sme mali starý merch a ten sme vymenili. V každom prípade ideme podľa Gabovho plánu limitovaných edícií, ktorý znamená, že si nemôžeš kúpiť úspešné návrhy z minulosti. Nepýtaj sa ma, či je to dobrý plán. Osobne si myslím, že je to pičovina. Ale je to biznisové rozhodnutie a na to je tu tento fela. Čiže teraz momentálne, ak pôjdeš na stránku a je tam niečo, čo si môžeš kúpiť a ty si to nekúpiš, tak tento hajzel ti to od týždeň už nepredá. Chápeš to? Je to tak? Momentálne už nie sú k dispozícii trička Zjedz fašistu a pravdepodobne nikdy už nebudú. Takže vy, čo máte trička Zjedz fašistu? Uéj, vy, čo nemáte, mali ste smolu. Ja sa boli tu svoje tam, bojím boli nosiť. Boli tam 5 mesiacov. Skrátka, bola šanca. Momentálne máme trička, ľudia Spotify vjajú. A buď Slovak, ale nebuď kokot. Áno. To takže, asi radšej objednám teraz dva pre istotu. Tie sú momentálne tam a kto si ich zase nestihne, tak už nebudú, pretože už budú v pláne predpoklad dám, že trička morských šteniatok. Morské šteniatko! Našho motorkárskeho gangu. Možno aj kožené bundy. A riflové vesty. A čo ešte nosia títo ľudia? A pravdepodobne reflexné vesty. Predsa len sme gang aj chodcov. Kožené takže tangáče a dvojtonové protipolové dildo. Plávacie kolesa. Jo. Dobre. No a možno aj Veľká Morava bude, však uvidíme, veď niečo akože poskladáme. A áno, radi by sme pre vás dali dokopy aj nejaké tie letné veci, čiže nejaké šiltovky, nejaké tie flašky a nejaké tieto. Čo je náš problémik, drahí naši fanúšikovia, je, že hrozne málo nakupujete. Napríklad babské veci. Keď chcete, dievčatá, babské trička, tak teraz sme urobili babské tričko a predali sa 4. Takto nebudú babské trička, lebo sa to našmu merčiakovi neoplatí. Ideš? Ja som smetený teraz. Čo? Som smetený, ako veľmi si sa otvoril pre ľudí. No, však úprimne sa s nimi rozprávam. To sme chceli, nie? Však ja nechceli sme povedať, že 4 trička sa iba predali, koľko to ak budeš vyzerať. Však dobre, predalo sa ich 6, ale nepoviem. Nie, to radšej nepovedz nič. Ja? Radšej povedz, neboli babské trička. Boli babské trička, však nie, si ich babi kúpili. 6 bab. Tak čo ti viem ešte? Fakt sa predalo. Chceme babské trička. Našim babské tričkách 6 sa ich predalo. Fakt sa ich predalo 6? No, a potom ich zrušíme a 60 babky napíše, prečo ste zrušili babské tričky? Lebo sa nepredávali. No. Už začnem chápať tieto tvoje limitky. No, oni ťa sýru. Sými. Chápeš? Čo ti poviem? Ale ľúbime ich. Jasne, že ich ľúbime. No, ľúbime. No, čo už s nimi?